Dobrý večer. Som rád, že som tu bol znova pozvaný a som rád, že zase je možnosť uviesť, neviem, či laickú verejnosť, širšiu verejnosť do sveta psychoterapie, psychológie komunikácie a tajov psychologickej komunikácie. To, čo psychológovia vlastne vyzistili, psychoterapeuti spoznali, objavili, ak v komunikácii to, dôsledok je asi takýto. Samozrejme tých teórií, o ktorých Radko spomínal, alebo spomenul teda, že transakčná analýza je psychoterapeutická teória. Tých teórií je strašná spústa. Je strašná spústa škôl, že psychológia, tak ako sa vyvíjala, mala 3 také veľké obdobia. Behaviorizmus, kde sa cvičili doslova opice cvičené, niečo natrenujeme, podmienný reflex, meno Pavlov vám vlastne niečo hovorí. A odtiaľ sa začal odvíjať behaviorizmus, dáme nejaký stimul a ten stimul vyvolá nejakú reakciu. Ak chceme nejakú reakciu, tak musím nájsť iba príhodný stimul. To bol behaviorizmus. Potom prišiel pán Freud a zistil, že okrem toho, že dám stimul a je nejaká reakcia, takže ten istý stimul u rôznych ľudí vyvolal inú reakciu. To pána Freuda zaujalo, rozmýšľal, čím to je, že ten istý stimul nemá tú istú reakciu a zistil, že ten stimul musí prejsť cez osobnosť človeka. Aj tá osobnosť človeka potom ovplyvňuje výstup, tú reakciu. A došiel so psychoanalýzou, zisťoval, čo všetko teda ten výstup ovplyvňuje a zistil aj to, že ak ten človek má nejaký psychosexuálny vývoj, keď sa teda narodil ako malý muž alebo ako malá žena a nejako zrel dospieval v rodine, v nejakých podmienkach, v nejakej sociálnom systéme, o ktorom nejaká socioterapia sa zaoberá, tak ten sociálny systém a tá jeho osobnosť vplyvajú na to, ako potom reagoval neskôršie na ten stimul. A to bolo veľké obdobie a veľmi dlhé obdobie psychoanalýzy a potom prišiel pán Rogers a pán Maslow, ktorí došli s tým, že že jedna vec je teda, čo je stimul, jedna vec je osobnosť, jedna vec je tá reakcia, ale je o to, čo sa deje s tvojím prežívaním. A na toto sa začali navalovať každý z týchto smerov, behaviorizmus, psychoanalýza a humanistická psychológia, mali svoje vlastné školy, svoje vlastné prístupy, ktoré potom rozvíjali. A samozrejme sú školy, ktoré zasahujú do všetkého trošičku, také eklektické sa volajú, pretože využívajú časť behaviorizmu, časť psychoanalýzy, časť humanistickej psychológie, alebo sú iba čisto orientované v tej danej oblasti, alebo sú ide napomedzi. Transakčná analýza je napomedzi psychoanalýzy a humanistickej psychológie. Tým je ona veľmi zaujímavá. A pán Erik Berne bol psychoanalyticky orientovaný človek, ale zistil, že psychoanalýza, ktorá prebieha, neviem, čo o tom teda viete, psychoanalýza najčastejšie dlhé obdobie, dlho to trvá. Chodí sa do psychoanalýzy zhruba raz, dvakrát do týždňa, na hodinu idete psychoanalytikovi a tam voľne asociujete, teda rozprávate čosi a analýzuje sa ten váš život, pretože máte nejaký problém a ide sa zistiť, čo tu v tej osobnosti spôsobuje ten problém, keď stimul bol nejaký. A ideme zisťovať stimul. A keďže to dlho trvá, a pán Berne bol nespokojný človek, hľadal spôsob, ako to urobiť kratšie. Amerika je tým známa, že čím skorej, tým lepšie, čo je najrýchlejšie, podľa možnosti za hodinu všetko vyriešiť, a je to jak v amerických filmoch, všetko si je to úspešné, na konci ešte majú čas aj poboskať a potom príde zemetrasenie. Napriek tomu, že to chcel takto skrácovať, nestráca to nič na kvalite. Transakčná analýza veľmi, veľmi silno ovplyvnila vývoj psychoterapie v 50. 60. rokoch, potom mal taký nejaký útlum a znova naberá na obrátkach v tomto období, nejakých posledných 10, možno 15 rokov, pretože naozaj má veľmi zrozumiteľný jazyk, čo sa k tomu dnes dostaneme. Používa teda jazyk, ktorý je bežnému človeku prístupný, nešpekuluje s nejakými špeciálnymi lekárskymi, terapeutickými a psychoterapeutickými termínmi. A navyše fakt je to pomerne rýchla metóda, že dá sa s tým rýchlo robiť, ak človek chce pochopiť. Človek, teda ten, kto si ide riešiť nejaký svoj problém, tak musí chceť. To je napríklad podmienka zase z humanistickej psychológie. Ak ja chcem niekoho vyliečiť z alkoholizmu, on nemá záujem, nebudem veľmi úspešný. Ak chcem vyliečiť narkomana, ktorý berie drogy a má s tým celý systém problém, rodina, všetci príbuzní ho kradne doma veci, zlato a predáva, pícha si niečo, ale niečo užíva, ale on nemá záujem, nie je motivovaný,
tak ťažko s tým niečo dosiahnem. Musím chceť. A transakčná analýza hovorí, ak chceš a reálne si motivovaný, tak skúsme to cez nás a potom sa tam čo si môže objaviť. Nejaká tá zmena, nejaký ten úspech v tvojom živote. A okrem toho, že to je psychoterapeutický prístup, pretože predpokladám, že z vás väčšina ľudí nemá sa prečo psychoterapiou zaoberať, a ak aj sú nejaké problémy, že ich dokážete zvládnuť. Ak nie, tak samozrejme oplatí sa ísť za psychoterapeutom a socioterapeutom porozprávať. Ale používa sa transakčná analýza aj ako komunikačná teória, nie iba ako psychoterapeutický prístup. A je to aj komunikácia teda ja a ty, najčastejšie o tom sme rozprávali minule, o tom budem teda rozprávať aj dnes, ako dominantne, ale je to aj komunikácia medzi skupinami. Dve skupiny spolu komunikujú a dohodnú si, keď bude Slovan hrať v Trnave futbal, že na tej ulici sa stretneme, tam sa pobijeme a potom pôjdeme na futbal, ak ho stihneme vôbec. Otázka je, čo to vlastne robia, prečo to robia a čo by sa s tým dalo robiť a akým spôsobom k tomu pristupovať. Nedá sa, keď sme jedna skupina, druhá skupina komunikovať, to by bol asi veľký krik. Asi by sa dali nejakí zástupcovia tých skupín a išlo by sa skúsiť niečo vyjednávať, niečo dohodnúť. A tam už má transakčná analýza veľký priestor na to, aby s tým niečo mohla robiť. Ja tak skrátke zhrniem to, neviem, koľký z vás tu boli, ja si nepamätám, kto ste tu boli na tej prvej prednáške, ale či ste videli to video, alebo čo o tom viete, tak veľmi stručne zhrniem a potom chcem sa dnes venovať takej inej časti transakčnej analýzy. Ona je rozvinutá do takých viacerých oblastí, ktoré, keby ste išli na kurz, tam sú také letáčiky, kde sa, kto máte záujem do toho hlbšie, tak môžete ísť na dvojdňový workshop, kde sa tým dá zoznámiť a myslím, že to má význam, pretože zasiahne to do života. Ja keď som začal nejako v živote meniť, tak som začal transakčnou analýzou. Tí, čo ste boli na tej prvej prednáške, si pamätáte, keď som spomínal, ako som svojho malého syna zbil, ako som si uvedomil, že čo to robím. Keď som sa veľmi zahambil a keď som chcel byť mocný chlap a zbiť malého 6-ročného chlapca. To predsa nie je problém. Problém je nezbiť ho. A problém je vydržať čosi, čo je záťažové a ústať to a cez to prejsť. Takže pár informácií k tomu, čo bolo minulé a potom skúsime sa rozprávať o tom dnešnom. Transakčná analýza vychádza z predpokladu, alebo tá teória stojí na tom, že človek, keď komunikuje, tak komunikuje vždy tromi spôsobmi. Respektíve má tri možné prejavy svojho ega. On to nazýval ego stav a kresli, keby ste sa dostali k transakčnej analýze niekedy, čo vám spraviť, aby to sa objavilo? Aha, takto. Keď niekedy budete čítať takú knižku a vidieť to, tak uvidíte takéto grafy. Nekreslí to. Slnečko. Takto. Aha, už to kreslí. Prepáčte mi moju negramotnosť. Toto tá elipsa veľká s tými tromi guličkami je osoba. Ja, alebo ty, on, ona, my, oni. A hovoríme, že človek môže komunikovať tromi spôsobmi. Na tom Bernard vlastne postavil celú svoju teóriu, pretože keď počúval ľudí, ktorí k nemu chodili ako psychoterapeutovi, tak čo ho zaujalo, a z toho to potom vlastne začalo odvíjať, bolo, že niekedy tí ľudia komunikovali akoby v pozícii rodiča, on to je nazval rodič. Rodič je ten, kto vždy vie, čo je pravdivé, rodič vždy vie, čo je dobré, pochopiteľné, čo je správne, rodič sa nikdy nemýli, iba deti sú hlúpe. Čiže aj vy, aj ja som hlúpy, a všetci sme hlúpi, ale naši mami a naši otcovia vedia, čo je pre nás správne a dobré. Iba musíme dozrieť, kým to pochopíme. Nezávisle na to, že ja môžem robiť 50 rokov, moja matka ešte stále povie, že som ešte stále hlúpy, lebo čo ja viem o živote. A to sa takto stále točí. Rodič je ten, čo pouča, čo prikazuje, zakazuje, dáva hranice, čo je veľmi zvláštne, alebo čo je veľmi taká diskutabilná, do ktorú sa dostaneme neskôršie, práve v dnešnej časti, je, že rodič napríklad nastavuje morálku. Morálne hranice. Odtiaľ potiaľ je morálne, toto je nemorálne. Čiže rodič je ten, ktorý je akoby nositeľom nejakého hodnotenia. Ja viem, čo sa má a čo sa nemá. Aby to nevyznalo tak, že rodičovský ego stav je iba zlý stav, že to je prikazuje, zakazuje, si morálku pouča a je ten najmudrejší človek na svete. Prosím vás, to nie je zlá vec. Pretože rodič vďaka svojej múdrosti, vďaka svojej morálky, vďaka svojej skúsenosti môže svoje dieťa viesť k nejakým hodnotám v živote, môže im zachrániť život, keď malé dieťa sa rozbehne cez cestu, že sa chce utekať za loptou a tam nechodia auta, tak je pochopiteľné, že ten rodič mu zakáže behať po ceste.
A tomu dieťaťu ale môže zachrániť život. Čiže nie je to iba zlá vec. Rodič môže ochraňovať, môže pohľadiť, pritúliť, povzbudiť, dať podporu nejakú, ale môže aj človeka objať a zadusiť ho a ničiť ho. Práve dneska sme rozprávali s kolegyňou o jednom prípade, kde jedna žena, mladá žena, niekedy medzi 30 a 40, neviem presne koľko má rokov, je závislá na čomsi, na nejakom hodnotení, že by zvonku bola videná rodičmi nejako, ale ľuďmi z okolia by bola nejako hodnotená, netrúfne si potom riešiť svoj vlastný život. Hoci ten život má veľmi ťažký a veľmi komplikovaný, žije dvojitý život v podstate. Prečo to takto má a prečo sa na seba nepozrie? Rodičovská norma je tam veľmi vysoko daná. Môže byť plusová, ale môže byť aj minusová. Ak bude vyrastať v komunite ľudí, ktorí kradnú a zaoberajú sa zlodejstvom alebo nejakými takýmito čudnými pochybnosťami, tak asi bude dobré a bude pre mňa cenené a ja budem ceniť človek, keď bude vedieť dobre kradnúť, dobre oklamať, dobre niekoho udrieť alebo takéto čosi. Čiže bude mať nejaký hodnotový systém. Ak bude v inej komunite, budeme treba v seminári kňazskom vychovávaní, tak tam budem vedieť, keď sa budem čo najvyššie modliť, alebo keď neviem, čo budem robiť, ako budem silno veriť v Boha. Čiže hodnotový systém je v moci rodičov. Malé dieťa, keď vyrastá, ešte nevie posúdiť, čo je dobré, čo je zlé, v zmysle morálky, a rodičia ho to učia. Čiže rodičovský egostav, tak ako som hovoril, nie je iba minusový, aj plus. Každý z týchto egostavov má svoje plusy a minusy. Ďalej, iná forma komunikácie, ktorá z nás vychádza, je na emóciách postavená, iba na tom, čo cítime. A volá sa dieťa, ten egostav. Berného, tak to je ten jazyk. Rodič, dieťa, a potom si ešte povieme o tom treťom stave. Dieťa je to, čo cíti. Aj vy niečo cítite, a keby ste teraz mali v duchu povedať, čo teraz cítim v tomto momente, ako by ste popisovali svoje city. Nie čo pociťujete, lebo psychológia rozoznáva pocity a emócie. Pocity sú to, čo vnímame zmyslovými orgánmi. Môžeme vnímať zrakom, máme zrak, sluch, čuch, chuť a čo ešte hmat. Len týmito 5 zmyslami sa k nám dostane nejaká informácia. To sú pocity. Ale keď si mali povedať, čo cítite, aká emócia je práve teraz vo vás, ako by ste si ju pre seba v duchu popísali? A napriek tomu s dieťaťom ste veľmi v kontakte a vaše dieťa rozhodovalo, či si kúpite rajec alebo fatru, ak ste si kúpovali. Vaše dieťa rozhodne, či si kúpite marbotku alebo horálku. Vaše dieťa rozhodne, ako sa oblečiete, kam sa pôjdete prejsť. Dieťa, emócia je to, čo rozhodne. Dokonca transakčná analýza hovorí, že kým dieťa, tento egostav detský, to moje citové vnútri, sa pre niečo nerozhodne, dovtedy zmena nie je možná. Zmena musí nastať v emóciách. Keď nastane v emóciách, potom dojde do hry rodič a povie, múdro uvažujú to tvoje emócie, alebo blbo uvažujú. Ty si ešte za takúto sukňu, na to budeš vypadať. Moje decko si chce dať sukňu, ale rodič hovorí, to bude zlé. A začína sa súboj, ktorý psychoterapia nazýva neurózou. Rodič a dieťa sa musia spolu nejako dohodnúť. Keď sa nevedia dohodnúť, vo mne sa deje chaos a ten potom môže mať nejaké prejavy, ktoré treba môžu mať nazvané neurózou. Čiže dieťa je ten stav, ktorý cíti. A city rozhodujú. Keď si idete niečo kúpiť do obchodu, s vysokou pravdepodobnosťou, takmer 100% mám chuť povedať, rozhoduje vaše dieťa na samom konci. Hoci rozumné argumenty máte, má to toľko gigabajtov, má to takú farbu a taký výkon, toľko toto spotrebuje benzínu, alebo ja neviem, proste toľko toto prúdu zožere, ale takáto veľká je tá chladnička. Napriek tomu dieťa rozhodne, taká pekná červená je. Alebo to auto má je dobre rýchle. Niečo, čo mi urobí radosť. Psychológia hovorí o dvoch emóciách základných, ktoré v sebe nosíme, ktoré nás ovplyvňujú. To je radosť a strach. Ako dve opozitá. Radosť ma ťahá dopredu a strach ma brzdí. Chvála Bohu, že strach máme, pretože strach je vlastne to, čo nám ukazuje, že keď sa niečo začne v živote báť, je to signál, že nežijem dobre. V tomto zmysle je strach perfektný kamarát pre nás, ale vynikajúca informácia, kontrolka, alebo ako tá spätná väzba, ako to nazveme akokoľvek, ukazuje sa, že mal by som sa hýbať, lebo ten strach bude pretrvávať a keď bude pretrvávať nejaký čas, s vysokou pravdepodobnosťou to skončí nejakým problémom. Buď psychickým a potom pôjdete do psychoterapie, ale môže skončiť ešte aj horšie, okrem toho psychického, aj somatickým, telesným a dostanete tzv. Psychosomatické ochorenie.
Ochorie vám telo, už reálne môžete mať vredy, reálne môžete mať poruchy myslenia, zraku, alebo proste žlčníkové kamene a všelijaké tie telesné ochorenia. Rakovina sa s tým spája najnovšie. Hoci na samom začiatku bol nevyriešený problém psychický. Čiže ak si ja dokážem odstraňovať problémy psychické, mám veľkú pravdepodobnosť, že to telesné, ktoré aj tak vekom prichádza, aj tak, ak človek starne, tak to telo sa opotrebováva, prídu a môžu prísť oveľa neskôr, než ich môžem podporovať práve tým, že nežijem kvalitný život, alebo nežijem ten život svoj. Čiže ak budem počúvať svoje emócie, svoje dieťa, tak sa môžem veľmi veľa dozvedieť o tom, či to, čo žijem, mi robí radosť, alebo či ma to skorej tlačí do nejakých obáv, do nejakej neistoty a nemám chuť sa do niečoho pustiť. No a tretí stav nazval pán Berné dospelý. Dospelý je tá časť nášho ja, ktorá používa len rozum. Sú vypnuté emócie, vypnuté hodnotenie, ten rodič hodnotí, sme si povedali, rodič je ten, ktorý vie, čo je dobré alebo zlé, či dáva plus alebo mínus. Dieťa nerozmýšľa, čo to je, či to je plus alebo mínus, nezvažuje, dieťa iba chce a dieťa chce teda, ako to zvykneme hovoriť, chce v nedeľu po obede pred obchodom autičko, hoci obchod je zavretý. A skúste mu vysvetliť, že sa teraz nedá kúpiť. Býva s tým problém, alebo chce proste niečo a vtedy sa nedá, to dieťko chce jednoducho. Či to je plus, minus, rodič ho vtedy začne poučať, toto je blbosť, to sa nesmie kúpiť, a neostane, zajtra ti pôjdem kúpiť, ale ja ho chcem dneska a poznáte. Dospelý takéto nemá v sebe, dospelý dá iba racionálne argumenty. Keď toto všetko je v jednom človeku, pretože aj vy niekedy rozprávate sa s kamarátmi, povedať, toto by si nemal robiť, to je hlúposť. Kto podľa vás vtedy prehovoril? Ktorý je jeho stav? Rodič, samozrejme, lebo on vie, čo je správne. Ale naozaj poznám môj život a okolnosti, pre ktoré sa rozhodujem, tak podrobne, aby mohol naozaj posúdiť, či to je hlúposť, čo idem robiť, a či to je dobré. Ak nemá všetky informácie, tak je veľmi trúfale povedať mi, že to, čo robím, je hlúposť. Keď mal všetky informácie, že by bol vo mne, mojím, ja by bol, potom by som mal povedať, jasne, rozmýšľaš takto. A to by som vlastne rozmýšľal ja. Keď informácie nemá, tak je to komplikované. Keby povedal sa, toto sa mi páči, čo robíš, poďme, idem s tebou do toho. Kto by to robil? Ktorý jeho stav by toto hovoril? Dieťa. Tešilo by sa, nerozmýšľal, nezvažovalo by. A keby došlo tam suchý rozumie, čo toto bude to stať o 100 korún drahšie je to, je tam chladno a nebude tam nikto z nás. Tak tam hovorí dospelý. A vždy všetky tieto tri stavy sú prítomné v človeku, iba vždy jeden z nich komunikuje. Keď sa s niekým budete rozprávať, budete mať chuť sa k tomuto vrátiť a trošku sa zamyslieť, kto s vami rozprávať, keď budete sedieť s kamarátom na pive, alebo na manželke, alebo niekde na káve a on bude čosi hovoriť a vy budete skúsiť cez túto optiku posudzovať, tak zistíte, že zaujímavé, že ku mne hovorí teraz rodič toho druhého, alebo hovorí ku mne jeho dospelý, alebo jeho dieťa. A Erich Berné hovorí, že keď sa teda stretnú dvaja ľudia, to bola ďalšia časť, to, čo sme minule, tak ľudia začnú spolu nejako rozprávať a ten hovorí, jak som taký príklad hovoril, prosím ťa, nevieš, kde mám ponožky, keď sa pýta ráno muž svojej ženy. Kto sa pýta koho podľa vás? Muž, ženy, to je jasné. Ale ktorý ten jeho stav oslovuje, ktorý je jeho stav? Keď ja som ten muž a ty si tá žena, môj dospelý sa pýtam si informáciu. Prosím ťa, kde mám ponožky? Pretože ak to máme doma zorganizovať, že moja žena vie, kde tie ponožky sú, tak logicky môj dospelý, pretože ziskujem fakty, chcem zisťovať, nemám tam emóciu, poviem, kde mám ponožky? To by už bolo kúsok čosi iné. To by už možno také dieťa, alebo naštvaný rodič by tam mohol byť za tým. Ale ak sa ja pýtam, prosím ťa, kde mám ponožky? Ona je máš ich v skrini. A vznikne transakcia. Transakčná analýza, už to v tom názve, transakcia, výmena informácií. Ak sú transakcie takto, ako som nakreslil, tak to môže byť. Tá dnešná mládež, to je niečo zúfale. No to keď sme boli my mladí, to bolo úplne iné. No keby len to by sa a dva rodičia si rozprávali, keď to bolo ťažké, kedysi alebo pekné, tak to už dneska je zlé. Kúpiš si tú sukňu, to je strašne pekná, blúzka by ti k nej pasovala. Ešte keď si dáš takéto boty túto kabelkou a dve decka sa bavia spolu. A môžeme stať to, toto sa volá doplnková transakcia. A Berné hovoril, a transakčná analýza hovorí, kým sú transakcie doplnkové,
Nevznikne konflikt. Nemá prečo vznikať to neurotické, tá nadstavba. Nemá vznikať prečo problém, ktorý potom sa bude nejako prejavovať. A my už vieme, psychoterapeuti, a teraz sa to dozviete aj vy veľké tajomstvo, že človek má nervózu len kvôli komunikácii, kvôli ničomu inému. Nie kvôli tomu, že zjedol zlé zemiaky alebo zlé mäso. Od nás sa to ako budem komunikovať, ako fungujem s iným človekom, ako sa s ním bavím, ako som v tom zrelý, pretože čím som zrelší, tým zrelšia je moja komunikácia, tým zrelšie mám vzťahy, tým som viac sám sebou a teda som aj slobodnejší. Čím menej slobody, tým vyššia pravdepodobnosť, že budem neurotický. A medzi neurotické, alebo to, čo začína to neurotické, nemusí to hneď byť neuróza, prosím vás, treba to brať s veľkou rezervou, čo rozprávam, napriek tomu na počiatku to môže byť, patria iný druh transakcií, skúsim teraz takouto červenou, či to bude fungovať, je, keď ja sa opýtam tej mojej ženy, prosím, kde mám ponožky, je to vidno to červené? Je. Čiže môj dospelý zistí u mojej dospelej ženy, kde mám ponožky, ona mi odpovie tak klasicky, ako sa zvykne odpovedať, tam, kde si ich nechal. Bác. Ale ja som sa nepýtal, že som si ich nechal. Ja sa pýtal, kde ich mám. A transakcie, keď vidíte, sa prekrížili. Ja som sa pýtal, čo si, na čo som odpoveď nedostal a dozvedel som sa z odpoveď, že som nejaký neporiadny. Nechal som si ich niekde a v studiu otravujem. A nastupuje zlom v komunikácii, buď to ja ustojím, alebo si poviem tak, keď ty takto, moja milá, a ja viem, čo ti na to povedať, ja som si ich nechal v spálni, ale ty to máš bordel a som ich nekam si mi ich dala. Ja som ti ich nekam dala, to keby som neupratovala, a nikto neupracuje. No ty to už tak upratuješ, moja milá. Ja keď som ti nepovedal, a už sa beží hádka. Beží do hnilozve pri tom, že čo kúpili vaši a čo nám dali vaši a čo naši nedali a tvoja matka aj tak robí zlé kompoty, moje robí lepšie. Poznáte všetky tie nezmyselné hádky. A za 3 minúty sa rozvádzame. Tichá domácnosť, chlapi dosť často idú na pivo, aby niekam na ryby, alebo išli spraviť, ženy si kúpia zákusok, alebo kávu, sa vyplakať susedke, alebo zlé je. Transakcia vedla k tomu, že sa skrížila, toto je ten typ druhý transakcií, keď sa dvaja ľudia stretli, ja a ty sa stretneme a nepočujeme sa. Čo by sa bolo stalo, keby ten muž, prosím ťa, kde mám skúsim teraz zelenú toto spraviť? Prosím ťa, kde mám ponožky? Ona by povedala, tam, kde si ich nechal, čiže ona je naštvaná za niečo, tu už máme informáciu, že je nahnevaná. Asi ju možno niečím otravujem. Že ak som ja zlý chlap a mám chuť s ňou výjsť ďalej, tak nepoviem, ja som si ich nechal spáť a neprekrížim transakciu, poviem, aha, prepáč, jasne, idem si ich pohľadať niekam, asi zaťažujem ťa. A dospelo reagujem naspäť. Nepodporujem hádku. Ak chcem podporiť hádku, lebo som sa ma dotkla niečím, tak potom z toho môže byť samozrejme komplikácia. Je dobré, a to tam bolo, že keď dokážeme tú transakciu spraviť doplnkovú, vtedy zastavíme konflikt. A ešte jeden typ transakcií sme tam uviedli, teraz to skúsim zgumovať. Aha. Funguje to. Ešte jeden typ transakcií, ktorý je taký zradný, manipulatívny, keď slovo manipulácia poznáte, s psychologickou manipuláciou, čiže dostanem vás bez rebríka na povalu, vy budete z toho naštvaní, že ste tam dostali, a ja dostanem svoje, je, že vlastne tvárim sa, že komunikujem dospelo, budem používať znova to, aha, to nesvieti farby teraz, tu svietia. Že komunikujem dospelo, ale budem komunikovať veľmi falošne alebo nefér. Ja sa opýtam ženy takúto vetu, či zbadáme ten rozdiel. Prosím ťa, kde mám zase ponožky? Zbadali ste nejaký rozdiel? Kde bola ten rozdiel? V čom bol rozdiel? No Zase. Všetci to počujete, prosím, vy ste dobrí. Vidím, že máte skúsenosti. Áno, v tom slove zase je skryté to moje svínske, prepáčením za výraz, to manipulatívne. Lebo ja sa tvárim, keby nám odpovie, ja som ti ich nechala v spálni a ona sa naštve na mňa. Ja poviem, čo sa jedeš, ja sa ťa normálne spýtujem slušne, kde mám ponožky a nerobíš cirkus. Ale prosím, ja som sa nepýtal slušne, ja som do toho zase dal pod rebra, lebo ja som fakticky robil toto. Ja som kritizoval jej dieťa. Môj rodič sa postavil, ale toto ty robíš zle. A zakryl som to do vety a to slovo zase ma prezrádza.
Ak mám múdru ženu, tak ona mi odpovie, máš ich zase v spálni. Dať. Ale už to znamená takúto reakciu, keď chceme spraviť, mali by sme rátať s tým, že to dokážeme uhrať, lebo keď nie, táto irónia sa skončí najčastejšie konfliktovou hádkou. Je to hra s ohňom. O hrách ešte budeme dneska chvíľku rozprávať, o tej iná časť transakčnej analýzy. Toto boli teda egostavia transakcie, čo je fakticky základ transakčnej analýzy. A keď to dokážeme analyzovať, to samozrejme cez táto prednáška na to nepostačí, ale keď sa naučíme trošičku viacej o tomto rozmýšľať, tak keď budete komunikovať s ľuďmi, s ktorými máte bližší vzťah, pretože asi je to ja a ty, ale to môže byť aj pracovný kontakt, s kolegom, to môže byť s dieťaťom, to môže byť so sestrou, s bratom, s partnerom, s priateľom, s manželom, s rodičom, s kýmkoľvek na ulici, s obchodníčkou nejakou. Keď sa toto naučí rozoznávať, tak môžem predchádzať, samozrejme budem analyzovať, môžem predchádzať konfliktom, ktoré môžu vznikať. Ja viem analyzovať, aha, teraz reaguje jeho dospelý, reaguje na mňa, ja to chcem do tej doplnkovej roviny dostať, čiže môžeme sa tomu celému vyhnúť. Preto má význam analyzovať transakcie a tvoria aj jadro transakcie a egostavy spoznanie tvoria jadro transakčnej analýzy. No a ešte sme potom rozprávali po týchto transakciách, sme sa dostali na samý záver k životným pozíciám. 4 pozície sme si hovorili vtedy, že tam to niekde končilo, aj Livia mi vtedy pomáhala, tak si ich len rýchlo vymenujme, pretože tými sa vlastne budeme dneska trošku viacej venovať plus hrám. Prvá pozícia, ja nie som OK, ty si OK, potom povieme, o čo sa jedná. Druhá, ja nie som OK, ani ty nie si OK. Tretia, ja som OK, ty nie si OK. A štvrtá je ja, aj ty sme OK. Čo to je to OK? OK znamená, že ja sám seba prijímam takého, aký som a som so sebou spokojný. Nie je to nekritické vedenie. Je to, ja som OK, mám na seba náhľad, som si seba vedomý, slovo sebavedomie má niekedy konotáciu, ako seba dôverujem, alebo verím si moc, alebo takéto čosi. Ale sebavedomie v psychologickej konotácii je, mám vedomie seba, rozumiem, čo sa vo mne odohráva, rozumiem svojmu prežívaniu, svojmu cíteniu, rozumiem sám sebe, mám nejaký súbor myšlienok, mám súbor faktov, informácií o svete okolo seba, čiže mám nejaké vedomosti, poznatky, a mám aj informácie, vedomosti, poznatky o sebe samom, toto skľubujem, ak to skľubujem veľmi dobre, úspešne, tak som sebavedomý človek a potom môžem povedať, ja taký, aký som OK. Možno by som mohol vedieť lepšie angličtinu. No už neviem, ale ja som takto so svojím životom spokojný a neprežívam napätie, keď niekto pri mne vie anglicky lepšie. A keď niekto krajšie tancuje, alebo sa lepšie oblieka, alebo ja neviem, niečo robí lepšie. Čo to je to lepšie? Kto to bude posudzovať? Okrem mňa. To je vždy subjektívny názor, subjektívne. A životné pozície, teda veľká časť, lebo budem sa dneska ešte potom rozplínem to, hovoria, že vždy nejaká z týchto pozícií dominuje nášmu životu. Buď teda žijem tak, že si o sebe myslím a nosím to akoby, akú farbu očí mám chuť povedať. O farbu vlasov, hoci si dievčatá prefarbujú vlasy, napriek tomu nejakú farbu majú. Keď prestanú odfarbovať, tak vlastne im vyrastú a majú vlastne tú svoju základnú farbu. Buď to vlastne zo sebou, ja som teda nie OK, lebo tí okolo mňa všetci sú o niečo kvalitnejší. Najčastejšie to býva samozrejme dôsledok výchovy nejakej. Tak ma vychovávali. Klasická otázka je, keď dojdete domov zo školy, čo bolo v škole, čo si dostal. Že? Pýtajú sa nás na výkon. A keď poviete, že dvojku, to si nemohol pridať. A už ti hovoria, ja som OK a ty nie si OK. Takto chceš ísť do mesta? Ja som OK, ty nie si OK. Prečo si došiel tak neskoro? Nevieš, kedy sa chodí? Ja som OK, ty nie si OK. A opäť si nájde spustu vecí. A potom v živote fungujem tak, že naozaj kde si seba podceňujem a keď sa ku mne dostane nejaká autorita, v mojom ponímaní autorita, tak sa budem cítiť ako kúsok nižšie. Ja nie som taký kvalitný človek ako tento človek oproti mňa. Lebo je to profesor, lebo je to prezident a teda. Iná pozícia, to je psychiatrická, tá sa asi netýka nikoho z vás tu na, že toho sa asi nedá dlho chodiť po vonku, naozaj psychiatrická. Ten človek podceňuje sám seba, ale aj zvonku dostáva nejaké hodnotenia. Oni mu hovoria, že ty si na nič, on sa cíti na nič a to, čo vlastne na tom zradné, prečo to je psychiatrické, ten človek nemá
oporu, nemá nejaké hniezdo, nejaké miesto, kde by dostal niekedy informáciu, že je kladný. Lebo v tej prvej pozícii, ja síce som taký, že som teda nie OK, ale niekto mi povie, dneska si sa pekne obliekol. A toto si dobre navaril. Čiže ja z času na čas dostanem OK, lebo táto druhá strana je tu OK, čiže oni mi hovoria, že niekedy mi dajú aj plusové hodnotenie. V tejto druhej pozícii je problém to, že tam plusové hodnotenie nejestvuje. Čiže ja strácam akúkoľvek dôveru, akúkoľvek istotu v živote. Samozrejme, pochybnosti o sebe nejaké mám, pretože v takom spoločenstve žijem. A druhá strana ma ešte v tomto utúka. Ešte mi to dáva horšie a horšie. Ja teda skončím potom tým, že neviem sa v tom živote pochybovať a naozaj to potom dostane podobu nejakej psychiatrickej choroby a skončím na psychiatrii, pretože v bežnom reálnom živote ten človek sa veľmi ťažko pohybuje. Naozaj to je potom veľmi komplikované. Najčastejšie sa s tým spájajú nejaké depresie. Ťažké depresie, endogénna depresia sa niekedy spomína, alebo exogénna, tu už ideme do nejakej inej oblasti, kam nie treba. Potom je tretia pozícia, ktorá sa volá aj psychopatická pozícia. Psychopatia je zvláštna porucha, je to v psychiatrii definované medzi poruchami, medzi chorobami, keď ten človek akoby nemá prístupné svoje city. Necíti ten človek. Spôsobuje bolesť a myslí, že to je v poriadku, pretože nevie si predstaviť, jak toto môže niekoho boleť. Jak to môže boliť, že ťa bijem, keď ja ťa chcem zbiť. Však ja som OK. To, čo chcem ja, je v poriadku. To, čo chceš ty, nie je v poriadku. Nebezpečná pozícia, táto tretia pozícia, a nebezpečná je v tom, že fakt je to psychopatické a potom vznikajú ľudia, ako je Hitler, alebo bol Hitler, ako bol Stalin, a ako sú niektorí súčasníci, ktorí vedia, čo je správne vždy. Niekedy to môže byť aj rodičia, žiaľ Bohu, tyrani, takí tí, jak sa volajú, despotickí rodičia a takí, čo robia zlé, pretože naozaj môžu tyranizovať svoje okolie, môže to byť šéf hlúpy. Môže to byť matka, môže to byť otec, môže to byť stará matka, môže to byť nejaký obchodník, niekto, kto si myslí, že ja som OK, a keď ti ja ublížim, a budem chcieť po tebe, aby si splňal moje požiadavky, hoci ťa to bude trápiť a bude ti to byť bolesť, ale smútok, tak je to v poriadku, pretože ja to takto chcem. A v tom je to nebezpečné, pretože taký človek si potom dovolí hovoriť, ja viem, čo je správne, a keď ťa ja treba zabijem, medzi vrahmi sa nachádza veľa takýchto ľudí vo väzniciach, tak je to v poriadku, pretože ja viem, že ty nemáš prečo žiť. Nejaká otázka tu bola? Dá sa na takýchto ľudí nejakým spôsobom dobre reagovať? Dobre, chápem tak, že či sa dá s ním nejako dohovoriť o takéto časy. Áno. Je to velikánsky problém, veľmi veľký problém. Dokonca stále je vypísaná Nobelová cena na to, ako sa dá pracovať s psychopatiou. Ako ju liečiť. Zatiaľ sme ľudstvo na nič dobrého neprišli. Jedine, čo vieme, ak je ten psychopat naozaj veľmi nebezpečný, že už naozaj teraz je to diktátor, ktorý vládne a nechá zabíjať ľudí, alebo takéto čosi, izolovať ich. V našom bežnom živote znamená tá reakcia, najmä ak máte psychopata okolo seba v takejto pozícii, keď ho môžete izolovať, buď teda odídete vy od neho, alebo sa pokúsiť ho izolovať. Iné možnosti veľa nemáte. Lebo on nezohľadní vaše trápenie, vaše smútky, vašu nespokojnosť. On si myslí, že to, čo chcete vy, je OK. OK je to, čo chce on. Čiže on nepočuje to, že vám to padne zle. Ideálne je, keď sa to podarí izolovať. Akú formu izolácie si nájdete, už je naozaj na vás. Ale ak máte treba spracovať v práci s nejakým hlúpým šéfom, ktorý takýto je, a máte kričo mať predchádzajúcim dňom, čo príde do roboty, je výhodnejšie si dať výpoveď, ísť hľadať. Asi sa vám sťaží život nejaký čas, ale inak si môžete navodiť vredy, ale ja neviem, niečo iné. A posledná pozícia je tá, ja som OK, ty si OK, tam je to asi jasné. Ty si taký, aký si, ja som taký, aký som, vieme sa dohovoriť. Dôležité je, že tieto tri pozície sú akoby dané práve spôsobom života, ako žijem a v akej komunite sa pohybujem, s akými ľuďmi sa stretávam, ako sa na sebe pracujem. Či sa na seba vzdelávam, alebo len plávam životom a život ma nejako naviguje a zareagujem na taký podnet, na takú kritiku, na takú pochvalu a len preplávam nejako, a keď hodíme drevko do potoka a sú tam prekážky, tak tie vlnky ho nejako nesú. Ale ak z toho potoka doberieme všetky prekážky, tak to drevečko pôjde asi celkom rovno, pôjde OK. A pre túto štvrtú pozíciu sa treba rozhodnúť. To hovorí transakčná analýza.
Rozhodnúť sa znamená, že ja chcem pracovať so sebou. Chcem so sebou čosi robiť, pretože chcem životom kráčať, tak ako hovorí Carl Rogers, veľká postava humanistickej psychológie, kráčať životom ticho. Čiže mať ticho v sebe a vyrovnane kráčať. Čo je zložitejšia vec, pretože ten život je rozbúrený a nie je také jednoduché. No a k týmto pozíciám sa dostaneme o chvíľku, pretože tomu, čo si iné predchádza, a o tom chcem rozprávať dnes. Chcem by som vám porozprávať niečo o hrách. Hrách, teda nie ako človeče nezlob sa, ale hrách psychologických. Potom o tzv. Raketách a potom o týchto životných pozíciách. Čo to vlastne teda je? Vždy, keď je psychologická hra, na chvíľku si povieme definíciu, tak je vždy nejaký prenasledovateľ, je vždy nejaká obeť a je vždy nejaký záchranca. Vypadá to, že 3 osoby, ale prosím nás, to stále sú tie dve, iba sa v nich točíme. O čo sa vlastne jedná? Hra je také transakcie, už si pamätáte, že doplnkové, kde mám ponožky, tam, kde si ich nechal. Také transakcie medzi ja a ty, ktoré vedú k predom jasnému cieľu, výsledok je jasný a výsledkom je potvrdiť si, že ty si není OK. Ale keď mne sa podarí potvrdiť, že ty nie si OK, môžem mať ja OK pocit? Keď som psychopat, možno by som mohol mať, ale ku podivu, história to ukazuje a psychiatria to ukazuje, že ani psychopati tomu neverili. Napríklad o Stalinovi je známe, ak ste čítali, Kto zabil maršala Tuchačevského, taká knižočka v Stalinovom živote bola zakázaná za onoho času. Tak neverili nikomu, pretože psychopati ťažko dôverujú, oni totiž vedia, že je to ich moc, ktorá ich vyviesla hore, komunikácia osobná moc. Tak Stalin dal popraviť svojich možných nepriateľov, lebo si myslel, že ho ohrozujú. Potom dal popraviť popravcov tých nepriateľov a potom dal popraviť popravcov nepriateľov. Zahadil všetky stopy. Úplne, aby sa nedalo zistiť, kde, čo a ako, a všetkých si nejakým spôsobom zachytil. Tie intrigy a to všetko, samozrejme, nemá zmysel tu na teraz rozprávať, ale zakamufloval to. Výsledok teda bol, že aj on bol nespokojný a stále sa bál. Dokonca, keď si možno ste nedávno čítali sa niekde na Facebooku, či sa to objavilo, posledné hodiny Stalinovho života, kde sa bál kohokoľvek sebe pripustiť, zomeral sám a ľudia, čo ho beria, a ešte tam bol nejaký vedľa neho, takí tí hlavní, čo s ním boli v kontakte, ho nechali nejakých 6 či 10 či koľko hodín s ťažkou mozgovou mŕtvicou, ktorí sa báli k nemu prísť. Lebo on, keby ho niekto vyrušil, ako predtým to nechcel, tak hneď hrozil nejakými sankciami, treba s nejakým väzením alebo nebude aj smrťou. Výsledok bol taký, že ani on nikomu neveril, ak si aj hral hry nejaké, čo určite hral takéto hry, výsledok bol ten, že zostal na konci života niekde sám a zomrel sám. Že bol nie OK a ostatní boli nie OK. Hra teda vedie k výsledku, ktorý je na nič. Ja poviem svoju vlastnú hru, ktorú som kedysi hrával. Keď som nemal ešte dostatok odvahy, a bol som taký zbabený vo vzťahu s manželkou bývalou, tak som to urobil tak, že keď som chcel ísť na pivo večer a s chalami von, tak keď som išiel na pivo, tak ona povedala, zase ideš na pivo? A zase bolo, keď som chodil, každý deň bolo zase, ale keď som išiel raz za týždeň, aj vtedy to bolo zase. A keď som išiel raz za mesiac, stále to bolo zase. Takže sa mi to nepáčilo, pochopiteľne, tak som sa chcel dostať na to pivo legálne. Legálne znamenalo mať na to dôvod, príčiny, jak sa tam dostať na to pivo. Ja som časom vypozoroval, čo mi taký dôvod dá. U nás stačilo doma dojsť do špajze a výsť do špajze veľmi nespokojný, že je tam neporiadok, že tam nemôžem niečo nájsť. A povedal som žene, je tam zase bordel v tej špajzi. Kto reagoval, ktorý je dostal? Rodič. Ja som povedal, že v špajzi je bordel. Na čo ona zareagovala, ona vedela, čo so mnou zase spraviť, a čo som bol ja citlivý, to som ešte vtedy nevedel. Povedala, ty sa pozri na svoj ponk v pivnici. Ty máš tam bordel. A začala sa hádka, skrížené transakcie, preto má významný rozumieť.
Na konci, ktorý som ja víťazne povedal, a tak som chcel dneska s tebou byť doma. Ale keď sa mám takto hádať, tak radšej idem na pivo. A bol som čistý, lebo mal som doma sprostú ženu. Ale ja som na pive vedel, či som chcel, alebo nechcel, že ja som mal na tom svoj podiel. Čiže aj mne z toho bolo na nič, a jej bolo na nič, a zahrali sme si takúto čudnú hru. Hry robia toto s nami, že najprv ja som prenasledovateľ, obede je moja žena. Ako sa tam dostane záchranca? Samozrejme, keď som došiel z toho piva domov, tak bolo treba sa niekedy nejako udobrovať. Či to bolo ten večer, alebo na druhý deň, alebo to jedno, niekedy sa to udialo, keď sa to začalo to udobrovanie, tak vtedy buď ona, alebo ja, podľa toho, kto to horšie znášal tú hru, kto bol viacej to obeťou, kto sa cítil tam, sa stal záchrancom, lebo povedal, ja som to myslel takto, a toto som chcel, dobre ti, bla bla bla, to pre tvoje dobro a začalo sa taká čudné udobrovanie. A tam sa berie rola záchrancu. Čiže potom sa ako udobríme a zase môžeme žiť, až keď ja chcem zase ísť na pivo. Ale vy chcete zase ísť niekam, ženy, neviem, kam sú chodiť ženy, ísť niečo kúpiť. A keď sa to nestane, tak sa pohádame, pretože toto je šanca, jak to spraviť legálne. Hry sú nebezpečná vec. Nech sa páči opäť. Ja mám k tomu len takú otázku, že prečo ste jednoducho nepovedali, tak idem na pivo a išli ste, že prečo ste cítili takú potrebu hrať nejakú takúto hru? Lebo som bol zbabelý. A nevedel som to dosiahnuť bez nejakého konfliktu, nebol som natoľko statočný a natoľko silný, že povedal som, že vieš čo, idem na pivo, chcem na to pivo ísť, alebo som si nebol schopný uvedomiť, že naozaj to môže robiť jej problémy, že môže byť teraz doma s deťmi sama, alebo proste niečo jej vadilo. Tento rozhovor sme nedokázali spolu uhrať. Skončilo to teda tým, že sme sa pohádali. A keďže som nechcel sa hádať, pretože hádka je nepríjemná, stiahne ma žalúdok, buší srdce, človeku je zle, keď je konflikt silný. A manželský konflikt, ak ste to nezažili a poznáte cez svojich rodičov, žiadna rozkoš to nie je. Hoci som sa dostal legálne na pivo, na tom pive nebolo až tak ideálne. A jej doma takisto nebolo dobre. Nebol som vtedy na to dostatočne zrelý, aby som ten konflikt ustal. Ja si myslím, že nie je zakázané pohádať sa. Kľudne sa pohádajte, pretože tým sa ventilujú nejaké nazberané veci, ktoré si počas dňa nemusíme uvedomovať. Otázka je, či v tom konflikte viem vydržať a prejsť cez ten konflikt, alebo ho vyrieším takouto horou a utekom preč. Ja som utekal preč. Ale vtedy som o tom mnoho nevedel, že takéto, čo si robím. Potom došlo seba vedomie, že prečo takto? Výsledkom je, keď bol u mňa rozvod. Aj po mnohých rokoch takto sa žiť nemá zmysel pre mňa. Budem sa unavovať, ty sa budeš unavovať, skončíme to nejako úplne inak. Čiže určite máte pravdu, ale vtedy som o sebe netušil, ako som. Ale v tej hre je taký vzorec, ktorý používa transakčná analýza, aby sme si vysvetlili tento mechanizmus. A to je, že návnada plus chyták sa rovná transakcia. Musím si tu pomáhať s týmto. Zmena role. Potom je tam moment prekvapenia. To je to, že keď sa dám takto hádať, tak... A potom je tam konečný negatívny zisk. Toto je tá rovnica pre hru. Ja som dal návnadu. Návnadou bolo čo? Pamätáte si? Špajza. Bordel špajzy. Chytá, počo sa na to moja žena chytila, zaútočila samozrejme. Výsledok bol, že išla transakcia nejaká, to boli hádky naše, skrížené. Zmena role bola, že teda stal som sa ten prenasledujúci, alebo ona. Keď som si ísť na pivo, tak ja som bol ten, čo prenasleduje, ja som musel vyhrať tú hádku. Moment prekvapenia, a tak som dneska chcel byť doma. Výsledok bol taký konečný negatívny zisk. Obidvom nám bolo na nič. Maslow, tú knižku som spomínal, hovorí, že keď toto človek so sebou spraví, keď takto komunikuje, to, čo sa určite stane, keď mám tých konečných negatívnych ziskov v živote viacej, alebo keď si ich vyrábam počas dňa, výsledkom je to, že počasie začnem sebou pohrdať. Ak budem sebou pohrdať, tak sa vysokou pravdepodobnosťou stane to, keď si pamätáte 4 životné pozície, že dostanem sa niekde sem, lebo pohrdám sebou. Čiže komunikácia, transakcia má zmysel a ustáť ju zrelo, rozumieť si,
Pretože keď nie, výsledkom bude, ja budem žiť, ten, kto bude stále slabší a budem si sám sebe menej veriť. Budem si myslieť, že som málo pekný, že som málo múdry, že som málo nejaký. A netrúfim si aj na veci, ktoré v sebe mám. Maslow má takú peknú vetu, kto tú knižku budete čítať, to tam nájdete kdesi, je, že ak ste maliar, myslím maliar taký, čo maluje obrazy, nie maliara, čo maluje steny, a predávate ponožky, tak znamená, nežijete svoj plný potenciál a teda výsledkom je niekde pohrdanie sebou samým. Čo bráni človeku, aby maloval? Častokrát počujeme od ľudí, že chcú si zarobiť peniaze. Tak robia prácu, ktorá je dobre platená a nie je to, čo by oni robiť chceli. Alebo idú študovať na školu, ktorá ich nebaví, lebo to chceli plniť rodičia, ale potom budú mať lepšie uplatnenie a budú viacej zarábať, ale keby mohli, tak najradšej by išli niečo iné študovať. A takýchto podobie oblečenie si, čo si dám si oblek s kravatou, hoci najradšej by som išiel v tričku. Lebo to sa nehodí. Alebo idem na ples, hoci sa tam budem nudiť jak 100 psov, ale to sa patrí, že to je spoločenská udalosť nejaká. Alebo niečo proste, čo robíme. Vy viete, keď si ja sebe zamyslíte, tak dojdete k informácii, či takéto, čo si robíte, nerobíte so sebou. Či sebou pohrdáte, alebo nepohrdáte. Keď idete na svoj potenciál, tak vždy si do tej čaše pohrdania kúsok dáte. Keď necháte zase svojho šéfa, svojho kolegu, svojich rodičov, svojho brata, sestru, kamaráta, aby vám takto pohrdal a neobránite sa a prejdete do nejakej čudnej hry, opäť ste v tom istom. Nech sa páči. A môže byť jednoducho to, lebo ja si myslím, že strašne veľa ľudí to dneska robí a sa chcem spýtať, že môže byť jednoducho to, že tí ľudia sa už tak nejak naprogramujú, že už ďalej sebou nepohrdajú, že už to nejak akceptujú, že to takí sú a toto robia a proste už je im to jedno? Moja skúsenosť je taká, že to nie je možné. Človek si je vždy vedomý toho, čo robí so sebou, hoci nemusí mať presne zmapované a spočítané, prečo to robí, a nemusí si byť úplne vedomý seba samého. Že nepozná presne svoje motívy. O tom opäť hovorí pekne Maslow. Ale kde si vie, že nerobí to, čo by robiť chcel. Tú informáciu vždy so sebou máš. Nejaká miera nespokojnosti so sebou samým tam je. Nedá sa sám seba oklamať. Môžem si to racionalizovať, keď ste poznáte Ezopovú bajku o liške a hrozne. Liška chce vyskočiť na hrozno, nemôže doskočiť, lebo ju to láka, krásny žltý strapec, nemôže doskočiť. A čo vyrieši? Aj tak je kyselé. Zracionalizuje si. Ale racionalizácia je v psychológii, psychoterapii obranný mechanizmus. Keď ja sa bránim, aby som nemusel pozrieť sa na seba, že ja som na tom takto. Tak si musím nájsť racionálny, rozumový dôvod, ako si vysvetliť emóciu. Liška by si musela povedať, ja som malá, nízka, slabo skáčem, alebo nemám niečo, nedokážem. To nie, tak hrozné je kyselé, ja som výborná skokanka. Akože nechcem. Ale ona vie, že ho chce. To nemá ako oklamať v sebe a to nedá sa s týmto veľa robiť. Môžem to nejaký čas zakrývať, môžem to naozaj potláčať v sebe, ale čím dlhšie to robím, tak tým väčšia pravdepodobnosť, keď tu boli teraz psychosomatickí lekári, by vám povedali, že o to väčšia šanca, že si naozaj uženete vo vyššom veku nejakú chorobu. Somatickú chorobu. Čiže potom naozaj ochoriete. Už telesne, nielen psychicky. Ja ešte len doplním, lebo ja som takto napríklad počula o politikoch a politike, že čo idú do politiky, tak predtým, než tam idú, tak nie sú až takí skorumpovaní, skazení a tak ďalej, ale to prostredie ich nejakým spôsobom pohltí. Ja by som povedal naopak, že sú už predtým skorumpovaní, iba to nechcú priznať. Môj názor je taký. Mal som tu možnosť s pár politikmi naozaj rozprávať a baviť sa s nimi, keď rozmýšľali, lebo volajú si psychológa najčastejšie 2 mesiace pred voľbami, že poďte nás naučiť, ako vyhrať voľby. Oni si myslia, že to sa dá. Čo je samozrejme nezmysel. A vtedy sa dalo naozaj veľa v tých ľuďoch čítať, ako rozmýšľajú. A teda ja si myslím, že skôr je to tak, ako hovorím ja. Pochopiteľne sa môže stať. Poznám jeden príklad opačný. A neviem, asi si aj vy pamätáte, môžete si pamätať, keď ste mladí ľudia, prezident Kováč. On kedysi bol veľký súputník Mečiara, boli dobrí kamaráti. Podielal sa dokonca na Mečiarových svinstvách. Napriek tomu, keď sa stal prezidentom, tak sa niekedy zvykne hovoriť, že funkcia robí človeka. Vtedy si nejako uvedomil svoju zodpovednosť a zrazu začal byť ten slušný človek. Čiže môže to byť aj naopak.
On naozaj potom bol veľký nepriateľ Mečiara, syna mu uniesli, a neviem, čo si pamätáte z histórie, proste vysmievali sa mu, všetko možno ponižovali ho. On sa zachoval inak. Ale do tej politiky aj Kováč nastupoval ako ten, čo už skorumpovaný bol. Či sa to pánu Kováčovi páči, alebo nepáči, tak toto bolo. Moja skúsenosť je taká. Samozrejme, neviem povedať, že všetci takí sú. Toto by som asi na to povedal. Čiže tie hry sú nebezpečné v tom, že ak ja neprečítam seba samého a nevieš, takýto schému komunikačnú používam, máš v tej špajzi bordel, tak ja si to časom naučím, takéto hry hrať a dostanem sa von. A keď vy si opäť zmapujete sami seba, svoj život, tak si zistíte, či takéto hry hráte. Či naozaj máte systém transakcií, ktoré vedú k tomu, že niečo dosiahnete. Najčastejšie z toho nie je príjemný pocit. Ja som síce išiel na pivo, ale za cenu hádky. Takže čo bolo dobre? To hádka, to pivo, na mňa má dôsledok hádka, nie to pivo. Pivo som vypil, pošiel som domov a napätie doma ma čakalo. Čiže aj keď som odišiel von, ja som sa vrátil do toho istého napätia. Tá hra v tomto zmysle je nebezpečná. Ak takéto hry si nejaké zahráte, aby ste niečo dosiahli a cenou je konflikt, tak kde budete mať z toho radosť, podľa mňa? Hoci môžete v danej chvíli vyhrať. Ale, a sme pri téme našej dnešnej téme, komunikácia a osobná moc. Kto je mocný v tej komunikácii? Ja, keď vyhrám so ženou túto hádku a dáme si tam túto hru, si zahráme, a ja sa dostanem na to pivo, ale z nej vyrobím tú, ktorá sa chce len vadiť a úplne nemožnú babu. Alebo mocný by som bol vtedy, keby som to neurobil, keby som bol silnejší nad tým. Kto má väčšiu moc? No pochopiteľne tento tú hru nezahrá. Môžem sa ešte tak rýchlo k tomu opýtať, že keby ste teda si nepovedali, že ste si nevymysleli tú hru so špajzou, ale ste napriamo povedali, že idem na pivo, ona by vám hovorila, že nejde, že neviem čo a prečo a zase a neviem čo. By ste povedali, a ja tam chcem ísť a ja tam pôjdem a proste tam pôjdete, nebudete hrať hru, aj tak tam ten konflikt bude, lebo ona s tým nesúhlasí, ale vy by ste sa podľa vás cítili potom lepšie, aj keď by tam ten konflikt stále bol? Nie, necítil by som sa lepšie, toto je konflikt. Po konflikte sa budem cítiť dobre, hoci by som hru nemusel zahrať, by sme sa vadili, ale to, čo si myslím, že bolo cenejšie, sadnúť si povedať, teda ty nechceš, aby som išiel na pivo z nejakého dôvodu. Ja na to pivo mám chuť ísť, lebo a ty nechceš. Čo sa teda medzi nami deje? Si nejako hrozná, keď na to pivo idem? Alebo ja robím, ona môže povedať, ja keď ti zakazím na to pivo, robím ti niečo zlé. Táto komunikácia medzi nami nebola. Ak by sme boli v tomto zmysle aspoň jeden z nás zrelší, to je už 50% úspechu, buď ona alebo ja sme mohli komunikovať, aby sme to boli uhrali. Boli sme ešte doplnkovej transakcie. Ale ja som to vtedy vôbec netočil, nevedel som nič takéto robiť. Čiže bol by to len konflikt, nebol by som sa cítil lepšie. Ale ja som na to použil hru, aby som sa ja dostal legálne preč. Ja som potreboval zestaviť toho chorého človeka. V tej knižke, ak si ide hrať, čo to budete, niekto to z vás vyhrať, či ako to tu budete mať, tam je tých hier mnoho popísaných, veľmi zaujímavé. Ženy zvyknú hrať hru s ohňom. Prezentujú sa pred mužom, zvádzajú ho. Keď sa im to podarí, a ten muž potom už chce svoje, vtedy chcú z toho sa zdekovať. Keď sa im podarí zdekovať, je to fajn, ale niekedy dojde k znásilneniu. A vtedy už ťažko obviníva násilníka, hoci samozrejme chlap by sa mal vedieť udržať a neznásilniť ženu. Ale tá žena to mohla mať velikánsky podiel. Zahrala sa s ohňom a zle odhadla oheň. Manželské hry sú tam spomenané, partnerské hry. Hoci ja, keď nemá zmysle všetky menovať, ten, kto si tú knižku kúpi, tak sa bude tešiť, pretože vynikajúca knižka to je. Tých hier je strašná spústa. Strašná spústa, to je, sa naozaj treba len sledovať svoj život a svoje komunikácie. Tam sa dá čosi zistiť o sebe viac. Ale posúňme sa ďalej, lebo čas nám beží a budeme hovoriť trošičku o raketách, ktoré s tým súvisia. Pretože v transakčnej analýze je to všetko poprepájané. Pri raketách sa používa takáto príhoda, alebo takéto čosi, a skúste si v duchu, alebo keď máte chuť, zareagujete nahlas. Predstavte si, že 23. decembra stretnete svojho dobrého kamaráta, alebo kamarátku, niekde v Bratislave idete po ulici, a on sa vás opýta, dostali ste už našu vianočnú pohľadnicu? A vy viete, že ste mu nepísali.
Čo sa vo vás udeje? Výčitka. Ešte niečo iné sa udeje? A viete aj prečo výčitka? Ale keby ste mu boli chceli poslať, tak pošlete. Prečo ste to neposlali? Čo si teda vyčítate, keď ste sa zachovali tak, ako ste chceli? Áno, to ste boli vy. Prečo si teda vyčítate, že sa niekoho nespomeniete? Zvláštne otázky, že? A vyčíta si to mladá žena? A možno je sama tu na? Že to je, nech sa páči? Môže to byť aj hnev na seba samého, že som zabudol? Môže to byť aj hnev. Otázka je, prečo ste zabudli. A sme znova, ideme sa opäť k jednému bodu sa dostávame. Prečo, jak je to možné, že zabudáte na svojich kamarátov a na také významný sviatok, ako sú Vianoce? Padá snežík bielučky. Niečo sa tam udeje. A transakčná analýza hovorí, to, čo sa tam udeje, je tzv. Racketeering, raketa, je prvý pocit, ktorý keď sa ukáže moja slabosť, moja nedostatočnosť, moje niečo, čo sme nazvali výčitkou, hnevom a ešte nejako inak, tak sa objaví nejaký prvý pocit. A tento prvý pocit je akoby zástupný pocit, sa tomu aj hovorí. Aby som neukázal svoje skutočné, tak zakryjem to niečím iným. A príklad býva, že ľudia niekedy, ja teda som taký nezažil, ale počul som, to tak je, na pohreboch sa smejú, hoci ich plačú. Veľmi často to býva u klientov, ktorí keď so mnou stretnú, ja to tak mám, keď sa mám rozplakať, chcem to zakryť. Zahováram to niečím. Hoci vychádza nejaká emócia zo mňa, ja mám chuť to prekryť celé. Nechcem to ukázať von. Čiže emócia prekryje emóciu, akoby. Jednou emóciou chcem vysvetliť tú inú emóciu. Vo mne je výčitka, vo mne je smútok, vo mne je bolesť, vo mne je hanba, vo mne je čosi a chcem to nejakým spôsobom zakryť. Keď sa toto deje, opäť sa dostane do komunikácie, do transakcií, tak samozrejme trošku schopnejší ten kamarát na tej ulici zbadá, že kecám. Keď ma len trošičku pozná, ja musím nájsť nejakú... Asi pravdu povedať, Ježiš, ja som od teba zabudol. To by aj znamenalo, že teraz zistím, že on sa urazí, a že bude smutný, alebo také, na mňa vy na nás takto nemyslíte, my na vás myslíme a blablabla, alebo niečo. On povie, vy to nespravíte, keď túto silu nemáte, ak ja s tou ženou nemal som silu, tak to chcem nejako prekryť. Prečo to prekrývam? To je otázka už na to, aby sme, keď chceme teda, už by sa asi niekde v terapii bolo, čo vlastne so sebou robím a prečo seba kvôli tomu človeku, ak je to akýkoľvek človek, toto so sebou začne sebou pohrdať. Aký tam je dôvod na toto? Na takéto správanie? Prečo takto ľahko oklamem? Dám to slovo oklamem do úvodzoviek. Prečo so sebou spravím to, že ja ponúknem zo seba čosi iné, než tam v skutočnosti mám? Musím sa teda niečoho veľmi báť. Tak silno, že radšej seba ponížim, radšej použijem klamstvo, radšej ťahnem k nejakej čudnému úskoku, než aby som sa povedal, zabudli sme. Nemysleli sme na vás jednoducho nič. Neposlali sme nám pohľadnicu. Keď tú silu nemám, tak sa chcem nejako čudno zahrať. Ale otázne je, či v nás nebudú tie výčitky a na budúce kolovať. Že potom dojdem domov a kedy úplne zmiznú tie výčitky. Čiže koľko si to ja ešte v živote toho odnesem so sebou, že som vlastne takýmto spôsobom so sebou jednal. Netreba to robiť. Máte hrdosť, alebo nemáte hrdosť. Máte osobnú moc, alebo nemáte osobnú moc. Napadá v tejto súvislosti taký ten príbeh buddhistický, ktorý možno poznáte, čo to teda tá moc je v tomto zmysle, lebo mocný bol človek, ktorý povedal, zabudli sme. Ale viete čo, neposlala pohľadnice, ale niečo, čo bola skutočná pravda. Nezahral by to divadlo, že by tam povedal nejaké, nemali sme čas, alebo poslali sme vám, ale ja neviem, ešte ste to nedostali, a utekám hneď na poštu poslať poštu. To asi pošta meškala, ale budem proste nejaké kraviny vymýšľať. Buddhistický príbeh je to, že nejaký mladý bojovník, taký, čo už vedel všetky tie boje, všetko možné, tak počul, že ešte nejaký jeden bojovník, ktorý vie bojovať jednou nohou.
Tak došiel za ním a hovorí, že počul som, že ty vieš bojovať jednou nohou a že ja by som sa to chcel naučiť, všetky boje už ovládam a všetky kung fu a chung fu, ja neviem, jak sa to volá. Už len jednou nohou neviem bojovať. A to hovorí, nie, ja to nebudem učiť, nikoho nechcem učiť, to už bol starý človek. Musíš, a toľko ho otravoval ten mladý bojovník, až mu ten starý bojovník povedal, dobre, teda takto to naučím. A ten mladý sa hneď postavil do také bojové pozície, ako to stoja v tých filmoch. A on povedal, počkaj, kľud, ideme do lodičky, sadneme, preplávame na ostrovček, tam sa to dá učiť, tu sa nedá, tam je priestor. Sadli do lodičky, išli na ostrovček, došli do ostrovčeku a mladý hneď vyskočil na tú lúčku, tam a hneď sa postavil. A vtedy ten starý bojovník sa takto jednou nohou odrazil od brehu späť. Zabojoval si jednou nohou. On mal tú moc. Viem takto komunikovať? Viem spraviť to, že keď príde útok, nevrátiť ho? Je to veľmi ťažká vec. Myslím, že sa nedá dosiahnuť, a možno takí ľudia sú, ja teda nepoznám takých ľudí, ktorí nevracajú útoky a nikdy sa nepohádajú. Ja taký určite nie som. Ja sa viem pohádať a vracam útoky, bránim sa. Keby to príde, je mi zo seba na nič a skúšam to nejakým spôsobom napraviť. Ale mocné je nepohádať sa a byť nad vecou. Jednou nohou sa odraziť späť. Neprejsť do hry, neprejsť do skýžených transakcií, nerobiť so sebou to, že budeme sebou pohrdať a urobím so sebou niečo čudné, čo výsledkom bude teda, ja nie som OK a ty si OK. Alebo chvíľkami to môže, ja síce nie som OK, ty sa pozri na seba, keď si už taký múdry. A nikto z nás v tej situácii nie je OK. Ja si myslím, že má význam vždy pravda. Otázka je, či má vždy silu na tú pravdu. Či má vždy môcť byť pravdivý. Podľa mňa o tom je komunikácia a osobná moc. Vôbec netuším, aký je váš názor na to, či veríte v to, že pravda víťazí. Na prezidentskej štandarde v Čechách, neviem, či aj na Slovenskej, je, že pravda víťazí. Podľa mňa to tak je. Ale chce to kupu síl a kupu slobody. Ak ju nemám, tak nebude moja pravda víťaziť, ale nebudete ani slobodný. A mocný človek je ten, ktorý je slobodný. Nech sa páči. Ja sa chcem spýtať, že hej, ale akože ja súhlasím s tým, že je dobré hovoriť pravdu, ale ja sa niekedy cítim zle za to, keď tú pravdu poviem a vidím, ako ten druhý na to zareaguje. Že aj keď mu to poviem, neviem, ako pekne sa snažím a poviem mu to a poviem mu pravdu, tak on sa buď urazí, alebo zosmutní, alebo niečo a ja si tak potom poviem, a možno som to nemusela hovoriť a možno som to mohla nejak inak zaobaliť. Také výčitky, ale také niečo. Ja si myslím, že to tak, že nedá sa úplne vyhnúť tomuto. Vyčitka vás niekto musel naučiť. Že ak povieš na rovinu niečo a druhý sa potom po tvojich slovách cíti zle, aj keď sú pravdivé, takže máš zodpovednosť za to, ako sa cíti. Mal by som veľkú chuť, prepáčte, nezabudnite, mal by som veľkú chuť vás nejako silno počiarknúť a zdôrazniť, nenechajte si naintrojikovať, že vy ste zodpovední za to, čo prežíva druhý. To nie je pravda. Ak sa po vašich slovách niekto cíti zle, a vy ste boli naozaj pravdiví, čistí vo svojom úmysle, vo svojom motíve, tak to, že on sa cíti zle, nemáte na tom žiadny podiel. Nie ste zodpovední za to, ako sa to ľudia cítia. Psychológovia hovoríme, som zodpovedný za to, čo hovorím, ale nie za to, čo ty počuješ. Ak sa po vašich slovách niekto urazí, znamená, že ich počuje inak, ako vy hovoríte. Iba vy viete, či hovoríte čisto tie slova, alebo nie. Ja vás môžem kedykoľvek dobrý, ty si mi chcela ublížiť. Vy poviete, dobrý deň, a poviem, čo máš proti mne? A dopašte mi, že nič proti mne nemáte. Keď ja budem psychopat, tak vy nedokážete ani keď sa roztrháte. Ak ste v tom čistí, nemáte možnosť zabrániť, ten druhý sa na to neurazil. Vás môže očisťovať len to, že máte čisté svedomie, že ste boli v tomto zmysle slušní ľudia. Ak ste slušní, tak nemáte možnosť zabrániť, aby nikto sa na vás nenahneval. Ale prečo si tam vyčítate? Čo si tam vyčítate? Ak ste boli slušní. Potom otázka je na vás. Fakt. Prečo si ja vyčítam svoju slušnosť? Vidím, že reaguješ tak potom môžeme vás skúsiť. Už je prešli tej empatie, o ktorej hovoríte vy, veľká sila v psychológii je, počujem, že ty si sa na toto nahnevala a reaguješ tak, nebo si smutný, alebo sklamaný, sklamaná. Ja som to myslel takto, čo sa teda deje? Asi mi nejako nedôveruješ, čo myslím. Čiže opäť sa ponúka komunikácia. Ak v tej komunikácii budem mať ticho v sebe, tak v tej komunikácii budem mať moc. Budem to jednou nohou bojovať. Nepôjdem sa bojovať a poraziť toho druhého, alebo on porazí mňa. Výsledkom toho boja je, že jeden vyhrá. A tu nevyhral nikto v tomto zmysle, alebo kto vyhral.
tomu povedala, že prečo si to ako vyčítam, lebo ja si myslím, aspoň to tak teraz zistujem, že ľudia, oni nie sú zvyknutí počuť pravdu a oni radšej tú pravdu nepočujú. Že oni radšej, keď sa im niečo pekné povie, ako keby sa im mala povedať nejaká tá škarečia pravda. Že kvôli tomu... Mám chuť s vami súhlasiť, že keď to vidím okolo seba, že to takto funguje, ale ľudia vedia, že sa klamú, aj keď chcú počuť niečo iné. Čiže je to iba otázka výchovy. Neviem, či ste, a predpokladám, že ešte nemáte deti. Ak budete mať deti, budete nejako vychovať svoje deti. Klasika je, podľa vás má, ako tu sedíte, kdokoľvek z vás. Myslíte si, že má význam naučiť deti klamať? Že mali by vedieť v živote, lebo sa v živote stretnú s klamstvom. Bolo by dobre, keď to poznali, keby vedeli aj klamať za určitých situácií, ale mali sme robiť vo výchove to, aby sa za žiadnych okolností naučili klamať. Klamete v živote? Nemusíte mi odpovedať. Prečo nie? A ako to chcete potom vyriešiť s tými deťmi? Keď už teraz klamete, tak to potom nemáte šancu vyriešiť. A úplne klasický príklad je, možno ste to zažili niekedy, ja som to zažíval, a hlavne teda, že ja som bol aktér klamania, moje deti sa učili klamať odo mňa, predovšetkým. Že som to netušil, ja som bol vtedy perfektný človek. Keď niekto zavolal, či vtedy bola pevná linka, a išiel telefón, sme mali v predsieni, bolo treba telefónu prejsť, nebol mobil. A žena dvihla, teraz telefón a videl som, že ostalo niekoľko, že není som doma. No, teraz není doma. A naše decka sa tam hrali pexeso. A už to dostávali. Už to vedeli, už som ich to učil. Robíte toto aj vy, alebo nerobíte? Ak áno, ja som vtedy povedal sebe, hoci som to vôbec netušil. Dokonca som myslel, keď som šikovný, že som sa dokázal zatajiť. Ešte čo bolo svinské, zatiaľ som do toho svoju ženu, ktorá sa musela namáhať, musela klamať ona. Moje decka to počuli, len pre moju zbabelosť, pretože ja som nemal osobnú moc. Pre nič iné to nebolo. A nerozumel som vôbec sebe samému. Môžem vám povedať, že som sebe vôbec nerozumel. Hoci som bol vyštudovaný psychológ, skončil som, že keď je psychológ, budem dávať testy niekomu, perfektné. Ale ja som o živote nevedel vôbec nič. Vôbec nič. Ani teraz toho veľa neviem, ale je to kúsok lepšie. Prejdeme k tým životným pozíciám, pretože opäť toto s tým súvisí, to som slúbil, že o tom budem rozprávať. Už sme ich tam uvedli, 4 pozície. A keď sme minule končili, tak sme rozprávali, že človek sa rodí do tej prvej životnej pozície, ja nie som OK, ty si OK. Je to dané tým, že keď sa dieťa narodí, ľudské dieťa, tak je odkázané na starostlivosť iných ľudí. Keby ho tam naozaj nezobrali na ruky, keby ho neumýli, nezabalili, keby ho matka nenadojčila, neprebalila, alebo neviem, čo všetko sa s takým dieťatkom robí v tej porodnici, a keby ho ťa odišli, tak to dieťa by tam za krátky čas zomrelo. U zvierat je to väčšinou tak, že tie malé zvieratka vedia sa same nejako doplaziť k bradavke, k prsníku, dokonca niektoré sa vedia za pol hodinu postaviť na nohy a už vedia cválať vedľa matky, keď to je kobylka, nejako, už vedia to, čo človek ešte nedokáže. Sú inak vybavené. Čiže ten malý človek akoby dostane od samého začiatku informáciu, ja nie som OK, že som úplne odkázaný na týchto ľudí OK. Ja musím ich mať vedľa seba, keď ich nemám, tak ja tu skončím. A to, ako títo ľudia sú OK vedľa mňa, títo druhí, tak potom ma vychovávajú. A dávajú mi sem tam mínusy do toho môjho života, mi hovoria, nie si OK, a sem tam mi povedia, si OK. Potom dojdem domov zo školy, čo si dostal, to je otázka na nie OK. A ako si sa mal dneska v škole, čo si zažili pekného, je na otázku si OK. A vychovanie ako beží. Otázne je, či tá výchova je posilňovaním môjho neokej pocitu, pretože ja vždy sa dozviem, že som vždy slabší na tom ako buď môj starší brat, alebo ako môj otec, ako moja matka, ako niekto. Ja som bol stále ten menej šikovný. A určite takéto hodnotenie je tam veľmi obmedzené, jeho málo toho hodnotenia. A ja potom žijem v tomto zmysle slobodnejší od toho, aby som posudzoval a neposudzoval ľudí. Lebo ja som OK, ale ja nie som OK, ty si OK, znamená, že ja hodnotím. Ja sa hneď stávam do nejakej pozície, nejaký egostav. Pamätáte si, rodič, dospelý, dieťa. Keď ste mali povedať, aký egostav tejto životnej pozícii priradíte, aký by to bol egostav? Kto v takejto pozícii viacej podľa vás komunikuje? Nie. Rodič je ten, čo je dobrý. Toto je detský egostav. Egostav dieťaťa. Rozhodujú viacej emócie. Pochybnosť o sebe, pohrdanie sebou,
komplex menejcenosti, neistota, mám dlhé vlasy, krátke vlasy, veľký nos, malý nos, niečo. Není to dobré, keď som takto vychovávaný. Druhá pozícia, už som si rozprával o tej psychiatrickej pozícii, je problematická tým, čo som povedal, že nemám tam zdroj ocenenia. Je tam nie OK na tej druhej strane. Že ak sa ja narodím do takej rodiny, ja už o sebe sám od narodenia viem, že som není OK, že som teda odkázaný na iných, ale tí iní nie sú OK, pretože dostávam od nich len mínusy. Tak samozrejme sa mi základná dôvera zosype dole, ja sa strácam, pretože nemám s tým čo robiť a môže to skončiť teda veľmi zle, a najčastejšie to, ako som spomínal, depresiami, ktoré končia samovraždami veľmi často. Endogénne depresie, keď tu boli psychiatri, a keď tu sú psychiatri, tak vám povedia, endogénne depresie majú niekoľko pokusov o samovraždu, kým sa im to konečne podarí. Ale teda ich lekári tak dokážu udržať na tabletkách a na niečom inom, že im to rozbijajú, aby tieto pocity do sebe nenosili a samovraždu nespáchali. Jaký toto je podľa vás stav? Čo tam dominuje? Rodič? Nie, opäť dieťa. Stále sú v hre emócie. Rodič nastupuje v tejto pozícii. Ja som OK, ty nie si OK. Ja viem, čo je dobré a ty nie si dobrý. To je tá psychopatická pozícia. Rozhodnúť sa môžeme prácou na sebe pre pozíciu ja som OK, ty si OK. Ako sa preto rozhodnúť, ako sa s tým dá pracovať? O tom chcem chvíľočku rozprávať, lebo je iný jeden psychológ, Carl Gustav Jung, možno ste také meno počuli niekedy, bol to kedysi súputník Freuda, veľmi múdry pán, veľmi múdre knihy má, keď nájdete knižku od Junga, doporučujem určite kúpiť a zahlbiť sa, aj keď Jung sa číta ťažko, napriek tomu doporučujem, hovorí o tzv. Procese individuácie. O tom chvíľku porozprávam a dostaneme sa pomalinky nakoniec. Individuácia v ponímaní Junga je tá práca na tom, aby som bol ja OK, aj ty OK. Pracovať na svojom individuu, na svojom individuálnom raste, na tom, aby som mal to ticho v sebe, o ktorom hovorí Rogers, kráčam ticho životom, nejako dospäť k tomu. A opäť tých pokusov má spústa psychológov nejakých a teórie jednotlivé, čo urobia keď. Napríklad transakčná analýza hovorí k autonómii človeka kráčať. Opäť sú tam nejaké postupy, niečo. Humanistická psychológia hovorí aby človek sa stal zrelým, aby zrel. Jung hovorí o individuácii a má také 4 kroky. O tých si chvíľku porozprávame. Prvý krok, keď chcem pracovať na sebe a myslím to so sebou vážne, tak on nazýva Jung, že tieň. Čo to je ten tieň v poňaní Junga? Ak by teraz svietilo slnko, že sme vonku na prednáške, tak ja mám nejaký tieň. Ak je slnko tam, s vysokou pravdepodobnosťou môj tieň bude veľmi dlhý. Ak bude nado mnou, budem ho mať malý ten tieň. Tieň v tomto ponímaní znamená, že ja mám nejakú stránku svojho ja, ktorú moc neprijímam, nemám chuť sa s ňou moc kamarátiť, najradšej by som ju zakryl, aby som mu nemusel priznať, aby som mu nemal, pretože je to niečo, čo je tieň, čo nie je také pekné. Čím väčší tieň mám, tým väčšia pravdepodobnosť, že budem mať konflikty v komunikácii, že budem neurotický a že budem mať problémy v živote, že si môžem uhnať psychosomatickú chorobu. Čím vyšší tieň mám, tým väčšia pravdepodobnosť, že to sa mi diať nebude. Ale ako spoznať svoj tieň? Čo je toto, čo je moje negatívne? Lebo Job tomu dáva pomerne veľkú váhu. Zistujte svoj tieň. A hovorí Jung, že kedykoľvek sa uchýlite ku kritike, keď chcete o druhom človeku povedať nejakú kritiku, tak vtedy ste v kontakte so svojím tieňom. Peržania majú také porekadlo, ktoré sa mi s týmto viaže a zvyknem ho použiť, že ak na niekoho ukazuješ prstom, na teba ukazujú 3 také isté prsty. Ak ja ti hovorím, ty si taký a taký, tak Jung hovorí trojnásobne, trošku to preexponujem, to platí o mne. Ale čo by to mohlo znamenať? Je to naozaj tak, jak poviem, ty si lakomá
že ja som tiež lakomý? Lebo nemusí to tak vždy byť. Tiež môže znamenať, pomôžem si takýmto nákresom. Máme dve ideálne zrkadlá, voči sebe postavené. Toto som ja, to si ty. A ja, keď to tak je, môže byť naozaj ideálne, že ja poviem, ty si lakomá, a sa to odráža naozaj, že ja som lakomý. Ale toto by bola celkom dobrá situácia. Zložitejšia situácia je to, keď ja z tejto strany odtiaľto poviem sem, ty si lakomá. No svetlo sa mi neodrazí sem naspäť, ale pôjde sem. Čiže veta, ty si lakomá, ukazuje, že toto je to, čo sa mňa týka. Čo to ale je? Prečo ja teda chcem niekomu povedať, že je lakomý, že je lenivý, že nechce spolupracovať, že chce to alebo ono? Musí mať nejaký motív. Opäť sa dostanem k Maslowovi. Čo je pre mňa dôležité, zdôrazniť tomu druhému, ty si lakomý, si nejaký proste, keď ho kritizujem. Ak toto zo sebou budem robiť, tak ja môžem fakticky tým, že kritizujem iných ľudí, spoznať seba samého a čo je môjim problémom. Čiže spoznávam svoj tieň. Čím ja viac poznám svoj tieň, tým viac ho fakticky zmenšujem, tým viac som zrelší. Aj tak hovorí Jung, je časť tieňa, ktorá nie je dostupná, pretože keď si aj vyskúsite spomenúť nejakú pamäťovú stopu, ktorá je úplne vaša prvá pamäťová stopa zo života, čo si ako prvé pamätáte, tak sa dostanete možno do nejakého veku 2 rokov asi výnimočne, do nejakého 3-4 rokov a tam sa bude pamäťová stopa. Predtým si ešte nepamätáme. A tam sú napriek tomu veci, ktoré sa nám na nás nepáčia a majú niekde základ tam. Čiže nemám to ako osvetliť, ale to, čo si môžem osvetliť, iba mojim rozhodnutím. Ja sa môžem rozhodnúť, ja som OK, ty si OK. Jung hovorí ďalej, druhý stupeň, a ktorý ja som so svojím tieňom popracoval a pravidelne s tým môžem pracovať, je tzv. Animus anima. Animus je mužský prvok, anima je ženský prvok. Rodíme sa ako muži a ženy, sme dve pohlavia. Poznáte znak taoistov? To je takéto toto yin-yang, áno. Jedno je biele v čiernom a druhé je čierne v bielom. Je zaujímavé rozdeliť tento kruh, že? On nie je rozseknutý rovno na poli, on je takto nejako, dokonca ešte v čiernom je kúsok bieleho a v bielom je kúsok čierneho. Je to jednota o prepojenie, ako to nazveme, deň a noc, plus a mínus, muž a žena. A v tomto zmysle v každom mužovi je kúsok ženského, v každej žene je kúsok mužského. Aj telesne, aj my muži máme prstné bradavky. Úplne iný obal máme, ako máte vy ženy. Aj vy ženy máte malý penis, klitoris, my ho máme iný, pretože inak fungujeme. Kúsok malého tam je aj v tom druhom, má to inú funkciu. A samozrejme toto je to telesné, čo je asi veľmi jednoduché. Oveľa významnejšie pre nás je, že vo mne je kus takého cítenia, nejakého myslenia, takého ženského postoja, pretože niekde to tam v sebe mám. Ja som splodený aj zo ženy, nie iba z muža. Ale mám v sebe aj mužské čosi, keď som žena. A to, čo je dôležité na tomto, je, že keď sa ja narodím ako malý muž do rodiny, a keď si myslíte yin a yang, tak to nejako. A teraz si predstavte, že ja som malý muž a narodím sa do rodiny, kde otec má takúto veľkú ženu a matka má takéhoto malého muža. Čo to asi podľa vás bude znamenať? Čo to je zženštilý muž? To je ako? Čo by to znamenalo? Dominancia ženského princípu, skúste to potiahnuť ďalej. Jak sa budem ako muž správať? Neviem, či ste počuli, budem utiahnuto, podriadím sa, citlivejšie nejako. Veľmi často sa deje to, že tento muž je menej dominantný a menej rozhodný. Čo pokiaľ viem, ale tomu moje skúsenosti životné hovoria, opäť si netrúfam, to platí pri každom, tak ženám nerozhodní muži vadia. Ženy chcú, aby sa muž vedel rozhodnúť, aby vedel, čo chce. Keď nevie, ženy sa od takých mužov
počase sa vzdialujú. To je ženštivosť. Keď ja budem sa malovať nejako ako muž, alebo ja neviem, ešte to neznamená, že som málo mužský, že som nerozhodný. Lebo keď to náhodou boli homosexuáli, by sa ma na to uraziť. Častokrát sa z nich smejú ľudia, že je taký ženský, ale nejako sa oblieka, alebo nejako sa správa. Jasne, to má dané genmi nejako. Napriek tomu to môže byť veľmi rozhodný človek a veľmi rozhodný chlap. Hoci pohľadná orientácia je iná. A animus anima rieši toto. Či ja si zohľadňujem, že som muž a narodil som sa do nejakej rodiny a začínam zvažovať, už keď chcem rozumieť svojej komunikácii a to, ako ja fungujem, tak už chcem vedieť, kto bol môj otec a kto bola moja matka. A ako vlastne dvaja fungovali. Ako vidím krok späť o generáciu. A pozerám sa na to z iného uhla. Zisťujem, aké mám pozadie. Dokonca sa ešte ďalej pôjdete k starým rodičom, aká bola matka a otec môjho otca, aká bola matka a otec mojej mamy. A čo si tam podonášali? A sa to začína rozvetrovať, rodostrom. Ak máte niekedy chuť, tak si skúste zistiť, odkiaľ ste vlastne prišli. Kto boli tí ľudia pred vami a ako vlastne fungovali. To je spoznanie svojho miesta v živote, či som muž taký, akého muža v sebe nosím, alebo nie, som muž nie taký, akého v sebe nosím. Som nejaký iný. Prichádza tretia fáza podľa Junga, a to je veľký otec a veľká matka. Hopla. Alebo niekedy sa to veľký otec hovorí múdry starec. Je to fáza, v tom zrejme ešte kúsok ďalšia a kúsok ďalej, vyššie. Múdri starci sú tí, ktorí sú múdri. Za nimi sa chodí o radu. To býva rabín, to býva guru, to býva biskup, ale nie sokol. Proste niekto. A veľká matka je tá objímajúca matka, ktorá má všetkých rada. Jung spomína jednu zaujímavú históriu, také pozorovanie. Mal možnosť rozprávať sa s nacistickými zločincami, ktorí boli v Norimberku odsúdení. A dostať sa nejako k ním materiálom. A zaujalo ho, že teda z akej rodiny vychádzali, životné pozície, keď si spomenete. Jak to, že sa stalo to, že títo ľudia zabíjali na povel, napríklad nechali zabíjať ľudí v plynových komorách. Kto boli ich rodičia? Aký boli animus anima? Ako to tam celé bolo? A vtedy sa niekde zrodilo toto tá veľká matka, múdry starec, že hovorí, že sa dostal do kontaktu s týmito rodičmi a rodičia sa vyjadrovali tak, že my vieme, že ten náš syn si zaslúži trest smrti. Áno, toto, čo spôsobilo, rozumieme tomu. Spôsobili toľko bolesti, všetko uznali, ale nechcíte od nás, aby sme podpísali trest smrti. Sú to naše deti a my tie deti máme radi. Múdry starec a veľká matka milujú, ale ako keby tam chýbalo v tej zrelosti schopnosť trestať, posúdiť, povedať, toto naozaj si zaslúži trest. Ešte tam akoby tá zrelosť v tomto zmysle nebola dokončená. Milujú, hoci už je tam kdosi, kto by si milovanie nezaslúžil, aj keď to asi aj norimberskí vrahovia si zaslúžili milovanie, napriek tomu spôsobili toľko bolestí, že ľudia sa rozhodli, že ich obesia, že ich popravia. A posledný stupeň k tej zrelosti bol, on to nazval Selbst z nemčiny, kto ste nemčinári, tak asi viete, čo to znamená. A v angličtine to je self. To je niečo, že ja sám, moja podstata, moje ja, o takéto čosi. A Jung bol veriaci človek, ja teda nie som veriaci človek, nevnímajte to ako, že tu rozprávam niečo o náboženstve. A on sem dal ešte iný ekvivalent slovo Boh. Že je v človeku niečo božské. Ja som ten, ktorý vidí. Niekedy spomínam zo starého zákona taký príbeh, keď Mojžiš ide nahoru, ide po tej tabule, ak to poznáte, a hovorí s horiacím krom. A ten horiaci krom reprezentuje v starom zákone Boha a Mojžiš sa ho pýta, toho horiaceho kra, počúvaj, keď ja donesem tie tabule, tých 10 prikázaní dole, do tábora,
Tak čo im mám povedať, s kým som hovoril? Jak mi uveria? A zvláštne mu odpovedá horiaci ker, Boh mu odpovedá veľmi zvláštnou vetou. Povedal, že povedz, že si rozprával s tým, ktorý je. A toto im malo stačiť. No povedal, vám by to stačilo, keď povedal, rozprával som s tým, ktorý je. Tak sa asi zasmejete, takže to je za blbosť. Ku podivu v starom zákone to tým Židom stačilo. Aha, to je vážna vec. Keď si povedal s tým, ktorý je, jasné. Bereme to, je to 10 Božích prikázaní. Čudné, ale poďme ešte kúsok ďalej, pretože čo sa vlastne deje? Toto je zvonku pohľad a poďme sa takto. Ja som sa tu narodil, tu zomrem. Toto je teda môj život. Ak ja pracujem so svojím tieňom, keď spomínate na tie 4 fázy, tak mám možnosť poznať všetko, čo sa deje tu respektíve aj tam je všetku tú časť, keď si pamätáte 3-4 roky zo života, nemám možnosť. Ale ostatné môžem teda porozumieť, takže ak tu sa mi deje toto, tak to má pohľad teda z tu. Mám pohľad na toto celé. Toto celé som schopný nejakom zmapovať, keď so sebou pracujem. A dozvedám sa to predovšetkým tým, že ukazujem na niekoho prstom a na mňa ukazujú tie také isté prsty. Ak ale, a to je to, čo ponúka Jung, dáme si červenú farbu, sa mi tu čo si v živote deje, a má to príčinu tu už ja nemám na to, ako vo svojom živote prísť, minimálne si musím pomôcť aspoň tým, že budem rozoberať animus a anima. Čiže mali som poznať niečo, čo bolo mimo môjho života. To znamená, že má to pôvod niekde vo výchove, keď si pamätáte ten Yin a Yang, má to pôvod niekde vo výchove mojich rodičov, možno mojich prarodičov. Niekam sa proste musím dostať. Až potom môžem tomu začať viacej rozumieť, čo sa udialo, keď mám tu a tu dôsledky. Veľká matka a múdry starec hovoria, že keď tu sa stalo, tak tu sa stane. Ja to teda vo svojom živote nemám ako posúdiť, pretože nevidím to, keď sú to takto správam. Veľká matka, múdry starec môžu povedať, počkaj, nerobíš dobre, sa ti stane toto. Ale to je mimo presah môjho života, keď si pamätáte. Ja žijem tu a len toľko to o sebe viem. Čiže poviem, toto je blbosť, to neberem. A vtedy múdre vety, múdre rady niekoho, aj múdre slova niekoho, múdreho starca, veľké matky neberem, pretože nemám dosah. Napriek tomu to tak môže byť. A už je to x-krát potvrdené históriou, životom, že tu sa začalo a tu to skončilo. A presiahlo to život jedinca, dokonca možno niekoľkých generácií. Čiže keď sa to pomohli si takým nadhľadom, ja mám nadhľad takýto na svoj život. Animus anima vidia toľkoto. Múdry starec a veľká matka vidia toľkoto. A Jung hovorí, da selbst vidí toto. A vtedy hovoria o Bohu, že je nekonečný, všemohúci, vševidiaci a ešte neviem nejaký. Všetko vie. Môže povedať, toto, čo robíš tu začalo tu a takto to skončí. Samozrejme, že to je také idealizované trošičku, také jungovské. On takto videl, hovorí o archetypoch, to sú práve tie, tam sa to začalo a tam to skončí. Napriek tomu si myslím, že človek môže niekam dopracovať sa k sebe a rozmýšľať, čo je to, že ja dnes konám takto, nehovorím pravdu, a bojím sa nepohrať so ženou a ísť na pivo, za celú to zasysnú zahrám čudnú hru. Alebo oklamem, keď vianočná pohľadica ide, alebo skrížim transakciu a vidíte zo mňa moje dieťa, hoci by mohol vyletieť za mňa dospelý. Čo to je, že toto so sebou robím? Rozumiem tomu, čo sa so mnou deje? A ako som sa dostal sem do tohoto bodu svojho života, keď žijem takto, ako žijem? Transakčná analýza ponúka tento vonkajší pohľad. Nejde veľmi do tej analýzy. V tom je ona zaujímavá. Keď si pamätáte, začal som dnes rozprávať o 3 psychológiách a ponúkol som Freuda a psychosexuálny vývoj a psychoanalytické sedenia. Analýza je na prelome niekde humanistickej psychológie a psychoanalýzy. A humanistická psychológia hovorí, to, čo je nosné pre teba, je to, čo je tu a teraz. Rozumieš tu a teraz, čo sa s tebou deje? To skús pochopiť. Psychoanalýza hovorí, vykašli sa na to, čo je tu a teraz, choď sa pozrieť, kde sa to stalo.
Podľa vás, čo je lepšie? Čo je to, čo vystihuje viacej vás? Rozumeť, keď mám v topánke kamienok, chcem vedieť, kde by tam padol, alebo potrebujem sa ho zbaviť. Humanistická psychológia hovorí, zbav sa ho teraz. Psychoanalýza hovorí, zbav sa ho, keď chceš, ale zisti, kde ti padol, keď tady pôjdeš na budúce, a budeš mať teda dieťa, aby ti tam znova nepadol kamienok. Ale potrebujem teda vedieť, kde padol kamienok do topánky, alebo lepšie, keď ja viem, čo s ním môžem spraviť s tým kamienkom, keď moje decko sa mi už narodí, môj kolega, môj podriadený, nadriadený, niekto dojde s kamienkom, čiže nejaká konfliktná komunikácia, nejaké čudné transakcie. Je dobré teraz porozumieť, ako ten kamienok vyhodiť, a budeme zisťovať, ako sa to celé stalo. Otázky, otázky a ešte raz otázky. A transakcia analýza, ako hovorí napomedzi tohoto, a hovorí, ak chce začať niečo liečiť, alebo ak chce bolavý prst, tak najprv vyťahni triesku. Potom začni liečiť. Už sme hovorili o životných pozíciách, ktoré sú dané výchovou takovou, že ja som OK, ty si OK, konečný stav, tým, kde sa rozhodujeme, alebo teda 3 nejaké výchovné vplyvy, ja nie som OK, ani ty nie si OK, alebo ja som a ty nie si. Životný scenár je niečo, čo sa rozvíja zhruba takého 10. roku života. Osobnosť človeka sa vyvíja v takých nejakých fázach. A tie fázy, že sa budujú najprv. Keď si pamätáte tie egostavy 3, rodič, dospelý, dieťa, ktorý egostav sa podľa vás vyvíja ako prvý? Dieťa, samozrejme. Decko malé, ktoré je hladné, tak nepočuje, ja ešte chvíľku vydržím, som hladný, a tak rozplače sa, keď ho matka dojčí ešte. A dá najavo, je niečo so mnou zle. Keď je pocikané, pokakané, rozplače sa, je mu chladná, bola niečo štípe, ale proste hovorí brúško, dá najavo, ide niečo nie je spokojné. Jeho prežívanie, somatické, telesné, dá informáciu sem do hlavy, niečo nie je v poriadku a začne plakať. A matky už poznajú, či teraz plače, lebo je pocikaný, alebo je hladný, alebo niečo iné, alebo nechce plakať, lebo malé deti niekedy chcú len plakať. A je to ich spôsob, ako sa baria so svetom. Potom sa vyvíja egostav rodiča, pretože rodičia mu hovoria, nechoď tam, podaj, sadni si, nebehaj, a zoznamujú sa s tým milým rodičovským správaním, ktoré potom vedie k tomu, čomu vedie častokrát. A okolo 10. roku života sa hovorí, ale teda keď nastupuje puberta v zmysle, že už u dievčat nastupuje menzes, u chlapcov polúcia, tvorba spermií, čiže v tomto období, niekde tesne pred týmto obdobím, sa rozvíja egostav dospelý. To znamená, že vlastne sa učím spájať príčinu a následok. Ak spravím toto, tak sa stane toto. Keď ja skôr chcem vo výchove dieťaťa, aby pochopilo príčinu a následok, tak chcem povedať niečo, čo ešte ona nedokáže. Na čo ešte ten vývoj neprebehol. A ja vtedy poviem, samozrejme, ono decko možno prestane behať, ale nie preto, že vie, že to naozaj je nezmysel, a preto, že sa ma bojí. A je veľký rozdiel, či dieťa nebehá, alebo sa ma bojí, ale pretože pochopilo, že behať je nezmyselné. Je veľký rozdiel, či dieťa sa v škole učí preto, aby doneslo domov jednotku, lebo nebude doma problém, ale sa učí preto, že vie, že je dobre byť múdry človek. Ak rodičia chcú dosiahnuť jedničky, chodí napríklad s kolegyňou do Trnavy na univerzitu, kde sestričky musia vyštudovať vysokú školu teraz. Čo si myslím, že je múdra vec. Nech sa vzdelajú, nech sú sestry pripravené, naozaj ten background nech je tam kvalitný. Ale prosím vás, tam všetkých chcú mať dostať Ačka na skúškach. A vôbec neviem, prečo to chcú dostať. Ečko je pre nich zlá známka. Oni sa naháňajú za čímsi, aby mali nejaký výkon, ale nevidia význam spojiť, že toto má význam sa naučiť. Oni sa učia 2 dní či 3 dní pred skúškou, niečo sa naučia, to je skúšané, a týždeň po skúške, keď sa ich pýtame, čo, oni nevedia povedať, čo sa učili. Na čo sa to učia? Ak škola takýto mechanizmus používa zlý mechanizmus, nespája príčinu a následok. Scenár, to, čo sa Radko spýtoval, je, že na takýmto spôsobom niekto nejako učí čosi a učia ma, že keď dojde nejaká situácia v živote, na tú situáciu sa reaguje takto.
Ak sa stane toto, vyťahneme model a zareagujeme scenárom. Mechanizmus. Čo poviete, keď stretnete človeka a nepísali ste pohľadnicu? Áno, a prežije výčitky. Prečo ste toto povedali, že zajtra pošlete? Nepočul som? Toto zabezpečuje scenár. Vlastný dobrý pocit. A ja vtedy môžem využiť samozrejme nejaké schémy správania, popíšem nejaké scenáre, popíšem transakčná analýza, bude ich takých 5 základných. Fungujem tak, aby som vlastne v danej situácii, ktorá je nepríjemná, pretože vtedy ťahajú po scenári, keď sa dostane do situácie, ktorú ja musím vyriešiť, ktorá je zložitá, tak vtedy ťahnem o overenému riešeniu. Zabudol som, zajtra pošlem. Či pošle to neviem, 24. bude zavreté, ne? Pošle 27. Všetko ale však Vianociam. Čo to? Pripíšeme aj nový rok, to sa už potom dá do toho skryť. Áno. Proste je zlá situácia, napätá, ktorá mi hrozí niečím nepríjemným a naučil som sa v tých 10 rokov tej výchove, tým, ak som mal jednali dospelí, rodičia, ešte kúsok odbočím, tento môj rodič vzniká tak, že moja matka a môj otec mi sem dávali informácie. Čiže keď som ja rozbil vázu doma, reagovala nejako matka, nejako otec. Keď došla k nám návšteva a my sme nemali doma žiadne polostenie a naši sa povadili, nejako matka reagovala, nejako otec. Keď sme išli, keď otec chcel ísť na pivo, povedal matke, máš v pajzi bordel, ty máš v pivnici bordel, ja som to ako dieťa počúval, na to sa takto reaguje, ide sa na pivo. Alebo rozplače sa. Alebo niečo sa musí spraviť. A transakčná analýza vypozorovala, že 5 takých základných scenárov, ktoré sú súčasťou nášho života, a dokonca aj taký dotazník, a minul som to spomínal, opäť som zabudol doniesť, možno niekedy pre všetkých, to by stalo za to, aby ste si osvedčili, že aký scenár asi v živote žijete, a ktorý je ten váš, ktorý vyťahnete, keď sa do takej situácie dostanete záťažovej nejakej, ktorú treba riešiť, tak je 5 takých základných scenárov, ktoré už len samotným faktom, aký jazyk používa, transakčná analýza sú zrozumiteľné. Prvý scenár je buď dokonalý. Správaj sa v živote so 100% presnosťou, dokonalosťou. Tento človek je veľmi málo slobodný, pochopiteľne. Že byť dokonalý znamená, všetko má stále pod kontrolou, neustále je veľmi málo slobodný. Ďalší scenár je buď silný. Čiže nezapodievaj sa svojimi emóciami, emócie sú to, čo nás rozľútosti, rozosmeje, rozborí, zahambí, alebo poteší, hrdosť a neviem ešte aké plusy a minusy, radosť a strach. Buď silný znamená, svoje emócie si nevšímaj, choď racionálne, so všetkými dôsledkami, čo to v živote má. Ak ja emócie nedám do života, no ťažko budem vyznávať žene lásku, ktorá to bude od mňa čakať. A x klientov mám takých, ktorí sedia u mňa, manželský pár, a ona mi povie, a ona pred tým manželom hovorí, ja viem, že on ma má rád, že ma miluje. On nepije, nemá frajerky, peniaze mi dá on nosí, ale prečo mi nepovie, že ma má rád? Že ma ľúbi. A na to on povie, prosím vás, nepijem, zabavaný nechodím, peniaze, tak čo je to, furt mám trepať, že ho ľúbim? Nevidí to? Čuduje sa svete, nevidí. Alebo vidí a chce počuť. Prečo je to ten muž nepovie? Je celkom možné, že má za sebou scenár buď silný, kde bolo povedané, emócie sa moc nenosia. Ďalší scenár je tež. Tež znamená, rob teda radosť v tomto zmysle, tešiť. Správaj sa tak, aby si ostatným vyšiel v ústretí, aby si ostatných tešil, aby si bol pre ich prospech. Aby si sa nechal v tomto zmysle používať a teda ten život opäť nejako ovplyvní. Dokonca sa s týmito scenármi spája aj to, že ľudia v scenároch si vyberajú nejaké špeciálne povolania. A to si opäť ja nepamätám, nejaké, musela by to Livia povedala, nájdete to v nejakej knižke. Ďalší scenár je ponáhľaj sa. Ten človek akoby sa naozaj nemá čas, tam sa spomína, myslím, taká príhoda pekná pri tom scenári, čo ho charakterizuje. Predstavte si, že je silvestrovský večer a vy ste pozvaní na 3 oslavy.
tak dojdete na prvú o 5, kde ponúkajú jesť, a poviete, to je blbosť, ešte sa dneska teraz nedajem, však ešte poviem na ďalšiu, tam sa najem, tak si dáte, si dám nejaký pohárik niečoho. Tak si dáte pohárik, nejete. Dojdete to na druhú oslavu a tam už je po večeri, už jedú okolo tej 6 alebo kedy, už sa len pije. Čiže nemáte to tam, nemáte sa z čoho tam najesť, lebo opäť ste došli neskoro, tak idete na tretiu oslavu a tam dojdete, všetci sú už napití, už sa nezabávajú. Už nie je tam nič toho. Ani tam ste neboli spokojní. Ako musím ísť ešte ďalej. Musím posunúť sa a niečo robiť zo svojho viacej. Ponáhľať sa v živote. Ak sú tu muži, takí, dúfam, že nie, ak sú, tak iste viete, o čom hovorí. Ejakulácia precox. Viete, čo to je? To je predčasný výron semena. A ejakulácia precox sa takmer vždy spája so scenárom ponáhľaj sa. Čiže je to dôsledok nejakej výchovy, že pri intimnom styku má muž výron semena skorej, než by chcel, než by to bolo príjemné jemu a jeho partnerke. Málo kedy ejakulácia precox znamená, že ten človek má nejaké problémy somatické, telesné. Tu sa to udeje. Vždy sa to deje tu na. A posledný scenár je snaž sa. Opäť z toho slova snažiť sa, viete, keď ja slovo snažiť sa nemám rád, pretože kedykoľvek môžem povedať, že som sa snažil a vy mi nemáte ako dokázať, že som sa snažil málo. Ja som sa snažil dosť. A je to never-ending story, snažiť sa, stále akoby nepokoj, že keď už môžem povedať, že bol dosť snahy. No nikdy. Vždy sa dá ešte úkusok viacej snažiť. A to je to zradné na tom. Ak takto budem potom žiť, a tento scenár ma niekde zachytáva, tak sa v danej konkrétnej situácii, tej zložitej, ja budem snažiť. A budem ponáhľať. Ale budem chcieť tú druhú stranu potešiť. A budem chcieť spôsobiť dokonalo. Alebo silne. A to samozrejme potom ovplyvní môj spôsob komunikácie v tej danej situácii. Ja nejaké transakcie potom začnem mať a niečo začne diať. Ak budem dokonalý, tak budem chcieť nejako reagovať. Ak budem silný a nejako sa v tej komunikácii to prejaví. Toľko scenár. O scenároch píše jedna dobrá knižka, Objav sám seba, to sa si ťažko dá zohnať, ale sa venuje konkrétne týmto scenárom. Zaujímavé čítanie, pochopiteľné, ale to by opäť to chcelo podstatne viacej, o čom by ste sa dozvedeli viacej, tam sme dnes také letačiky, ak máte chuť, úplne vážne, prísť na workshop o transakčnej analýze, cieľenejší, systematickejší, rozumieť viacej tomu, čo sa v živote deje. Nech sa páči, prídete, dozviete sa oveľa o scenároch, o tom, ako to funguje, čo to s človekom robí, aké sú prenosy a dopady. Ak ja porozumiem tomuto, že má význam, že som mocný vtedy, keď komunikujem, tak si myslím, že začnem hľadať spôsob, ako komunikovať mocne. A mocne neznamená vyhrať v komunikácii. Mocne v komunikácii znamená komunikovať. Je možné, že za cenu konfliktu, možno cez hádku budeme musieť prejsť, ale komunikovať, neutiec z tej komunikácie, nevzdať to, nevystupovať z pozície, že ja som ten, kto vie, čo je pravda, o tom sa baviť, to je blbosť, o tom sa nebudem s tebou baviť, ale komunikovať. Na druhej strane je niekto, kto chce komunikovať. Možno, že sa nám to teraz nedarí. Možno, že na seba kričíme, možno, že plačeme, ale buďme spolu, komunikujme. Vtedy spievame k svojej moci. Ja si myslím, že mocný človek znamená, hoci taký zďaleka nie som, ale niekde, ako by som videl na obzore takéto čosi, dostať do seba ten pokoj, to ticho. A transakčná analýza k tomuto môže veľmi veľa odpovedí ponúknuť, aj keď určite nie je to návod na ideálny život, to nie. Psychológia nič také nepozná ako niečo ideálne. Ale veľmi veľa otázok a veľmi veľa odpovedí, ktoré sú navzájom prepojené, sa tam dozviete a máte možnosť získať, rozumieť viacej sebe a prečo žijem tak, ako žijem. A ako sa stať tým tichším a mocnejším človekom, nie v zmysle pozície moci ako Fico, ale v zmysle moci ja. Ja ako individuum som mocný človek. A nie mocnejší ako ty. Som mocný byť s tebou a vedľa teba, pri tebe a kvôli tebe. Tu by som asi skončil,
opäť by sme mohli asi pokračovať ďalej, ale ten cieľ bol nejako inak určený. Takže ak máte chuť na otázky, nech sa páči. Či môže človek zmeniť svoj scenár bez pomoci iných ľudí? Taká bola otázka, ale neviem, či počujete. Moja skúsenosť je taká, že nie. Ale, dám tam to ale, to, o čom čítam a čo počúvam, tak sú ľudia, ktorí hovoria, že meditácie, sú ľudia, ktorí hovoria, že modlitby, pustovníctvo, samota, že aj toto vedie k tomu, že človek nakoniec niekde vyzreje a nejako sa môže posunúť. Ja takéto skúsenosti nemám, ja meditovať neviem, keď som to skúšal, tak som nevedel, jak to mám robiť, nepodarilo sa mi meditovať. Ja mám skúsenosť to, že najviac mi pomáha komunikovať s ľuďmi a s komunikáciou s ľuďmi som sa ja niekam v živote posúval. Že ak som sa niekam dopracoval v živote, kde dneska som, a kde som bol kedysi, len vďaka tomu, že som sedel v skupinách, menšia skupina, vlastne enkantrová skupina, sadneme si a poďme sa rozprávať o živote. A niekam sa spolu vydajme. Mne toto pomohlo najviac. A ja sa aj týmto živím, to aj robím, takéto skupinové sedenia, poďme sa spolu rozprávať a zistujme, ako to vlastne žiješ, či chceš žiť tak, ako žiješ, či to môžeš kúsok odkloniť a čo ti k tomu môžeme pomôcť ako my. A keď ľudia sú spolu, tak si vedia veľmi v tomto zmysle pomôcť. Veľmi. Ale je možné, že to je nejako inak, ale ja inak vám nepoznám iné. Počul som, ale neviem sa k tomu vyjadriť. Nebol by som kompetentný. Môžem sa vrátiť ešte k tým hrám. Dá sa nejako rozpoznať hra od toho druhého, s ktorým komunikujeme? Áno, áno. Vyhnúť, alebo dopredu vyhnúť? Dá sa, asi keď sa prvýkrát tá hra hraje, väčšinou je to teda nevedomý mechanizmus. Ľudia, čo hrajú hru, málo keď som sa aj to ženu spomínal, ja som to nevedel, že teraz idem sa pohádať kvôli špajzi, ja som sa to nejako naučil, že to funguje. Čiže nevedomo som to používal. Malé deti to tak častokrát robia, oni vedia, čo majú spraviť, aby dosiahli, aby matka im dala cukrík. Zahrajú si hru. Oni už to majú vypozorované a keď sa majú ľudská spýtali, prečo to tak nemôže povedať, ja si to premyslel, idem teraz spraviť toto a potom mama dojde, dá mi cukrík. Čiže to takto asi nefunguje, ale ak budete pozorne sledovať transakcie, rodič dospelý dieťa, tak máte šancu zistiť, že niektoré transakcie sa hádajú. Neviem, či máte skúsenosť vy osobne, alebo to niekto z vás tu má, že keď počúvate hádku svojich rodičov a už počúvate 15. krát, 15. rok, zistíte, že sa hádajú tak istým spôsobom. Úplne jednako skončí. Jak je to možné, že po 15 rokoch to človek nebude vyriešiť? Ja to sa furt tak isto hádajú. Ukazuje to na to, že tí ľudia nie sú v tomto zmysle ešte seba vedomí a nevedomom mechanizmu sa naučili. Voda, keď vylejem, tak ona si nájde chodníček, kde preteče. Aj my takto fungujeme. Ale keď si hru uvedomím, keď tie transakcie budem sledovať, tak si môžem povedať, že opakuje sa na toto isté. Tak bacha, tu sa objavuje hra. A vtedy sa dá na hru nejako reagovať, ale on opäť by to chcel ďalšie rozprávanie, čo dneska nemáme predstavu. Čo sa dá spraviť, keď sa začína hra hrať? Lebo vtedy môžete na to nejako reagovať. Vy tú hru neste povinní dohrať. Ale musíte o tom vedieť, že sa ide hrať hra. Ak nie, tak vás do tej hry najčastejšie vťahne niekto. Jak som na tú moju ženu a na mňa. Ja by som sa chcel spýtať, pochopil som tej komunikácii, dá sa povedať aj tým hrám. Veľmi pekne ste povedali aj to, že teda nenachádzate nejaké tie riešenia v tej meditácii, ale v spoločnosti. To sa mi veľmi páčilo. A pochopil som tie reakcie, že ako reagovať, aké to bude mať dôsledky. Ale trošku som nepochopil tým scenárom, že vyvinuli si nejakých 5 scenárov, ale teraz, že dá sa tými 5 scenármi reagovať na každú situáciu iným, alebo je niektorý z nich dobrý, alebo... Aha, tu som bol nerozumiteľný, dobre. Pre mňa, no teda. Nie, dobre ste povedali, ja som bol nerozumiteľný. Z tej otázky mi je jasné, že som bol malo zrozumiteľný. Scenár je naučená forma odpovede na kritickú situáciu. A neznamená, že je to dobré riešenie. Iba takto som sa naučil riešiť kritickú situáciu. A o scenáru sa nedá povedať, či je dobrý alebo zlý. Otázne je, či to vystihuje vaše vnútro, alebo ste to naučení. A ak ste to naučení, to v rozpore s vami, tak v tomto zmysle scenár bude pre vás nedobrá vec. Lebo budete tešiť ľudí, budete dokonalí, budete silní, hoci vy ste sa chcete rozplakať. Ale aby ste boli silní, aby ste boli nejakí, tak si nedovolíte plakať, budete zatínať zuby na pohrebe, alebo pri filme v televízii, alebo niekde, alebo v kine s frajerkou, alebo to bude rozplakať sa chlapovi. A potom by som normálne z chuti rozplakal, alebo čo si iné urobil. Čiže scenár nie je dobrý alebo zlý. Otázka, ako vystihuje mňa samého, ako ďaleko je moja podstata od scenára. Ako ma to naučili. A najčastejšie to býva tak, že človek sa riadi 1-2 scenármi v živote, ktoré má naučené. Keď som tu mal ten dotazík, ktorý tu bohužiaľ zabudol som na to, nenapadlo mi to.
tak by sa tam dalo zistiť tých 5 scenárov, že to je to jednoduchý dotazníček, kde vám to ukáže, že toto je asi to, k čomu ťahnete vy, keď sa v živote dostanete do komplikovanej situácie. A či by to tak bolo, nebolo, to už je potom na vaše posúdenie, možno práve na takej enkantrovej skupine, poviete, toto mi vychádza, vidíte ma aj vy takto, že takto fungujem. Ja tam cítim, že by to mohlo byť kúsok nejako inak. A začne sa tam nejaká diskusia, nejako sa to bude rozvíjať. Čiže ten scenár nie je dobrý alebo zlý, máme ich tie scenáre, čo je ideálne je, keď ten scenár nie je žiadny dominantný, keď som najslobodnejší od používania scenára. Keď na tú situáciu, ktorá je tu a teraz, reagujem tu a teraz. Sebou samým. Nie tým niečo, čo je naučené. Použijem toto, odtiaľto sem. Odtiaľto sem, odtiaľto sem. A potom sa správam rigidne, stúhnuto, malo pružne, malo. Takže ideálne je, keď ten scenár píšeme v tú danú chvíľu, keď sa to deje. Nie, keď nepíšeme žiadny scenár. Jasné, že... Keď sme bez scenára v tomto zmysle radšej. Keď sa dokážeme zbaviť toho, aby som musel použiť nejakú schému na danú situáciu. Aby že to tvoríme, že neriadíme sa podľa nejakej vytvorenej, naučenej schémy, ale že to tvoríme priamo na mieste. Áno, takto presne. Reagovať tu a teraz sám za seba. Áno. Nie podľa toho scenára. Ale na to treba ten scenár poznať, tie komunikačné schémy, ktoré používame, oni budú najčastejšie aj bariérami v komunikácii potom. Keď budete v manželstve žiť, alebo žijete v manželstve, tak aj vy viete, že sa dostanete k nejakej hranice, kde nastupuje konflikt. Ten konflikt, ten bod zlomu, tá skýžená transakcia veľmi často súvisí so scenárom. Že práve tam, že ja mám scenár, tak ma to ťahá k tejto reakcii. A vtedy je to dobre spoznať, pretože keď ten scenár nebude mať, tak oddialím konflikt a možno konflikt ani vôbec nebude mať. Prečo, keď by sa povie, tam, kde si ich nechal, prečo ja mám vybuchnúť? Tá veta je normálna, ona mi niečo si oznamuje, čo si myslí, a ja sa na to podráždím. Čo ma podráždilo na to? Ja som to počul ako útok na seba nejaký, a to ma potom vyhnalo do útoku, čiže už beriem scenár.